Bulharto. Krásny deň, krásna malba, dámy a páni, chlopne a divoženky, vítajte, tu je Motobulhár, vítam ťa pri mojom videu. Dneska si robíme menší trip, ale bacha, není to pripravovaný cestopis vôbec, uvoľnilo sa mi pár dní a sám to asi poznáš, ak si cestovateľ, že to hneď využiješ a proste musíš niekde vyraziť. Ukážeme si pár pekných vecí, ale skôr tentokrát to nebude také video, jak mám rozhovory už dnes s legendárnou podpísanou helmou od mojich kamarátov, mimochodom Čilo od Brezovara, Ondra Hipšera alebo Miša Jariabku. Pozri si rozhovory na mojom kanáli a nezabudni dať odber, aby ti práve neunikol nový obsah. Ale dneska idem solo. Je to privátny trip, kde ťa chcem zobrať so sebou. Možno ti ukážem pár miest, ale nebude to také edukatívne, jak bývajú tie rozhovory. Toto je čisto privátny trip, ale ak budeš pozorný, tak sa veľa naučíš. Môžeš obchytať pár fint, ktoré používam ja na cestách, ktoré ti možno pomôžu. Pozrieme sa spolu na pekné miesta, možno ťa inšpirujú vyraziť. Roztočil som globus, tam prší, tamburky, tam prší. A nemá zmysel ísť na 2, 3, 4, 10 dní do búrok a do daždí. To absolútne nemá zmysel. Ideme do Zagrebu, to je jediný plán cesty, mám málo dní, ale nebudú padať žiadne rýchlostné rekordy, idem si to maximálne užiť. Nejak minulý rok, 14 ani za 8 dní bez diaľnic, s touto baby. A idem si to maximálne užiť. Možno si tam nikdy nebol, možno nemôžeš teraz cestovať, takže touto formou budeš cestovať a možno uvidíš krásne veci, ktoré sa ti budú ľúbiť. A jak som už spomínal, ukážem ti pár vecí, ak cestujem ja, a ktoré pomôžu na ceste určite tebe. Každopádne, na tomto výlete sa stane jedna udalosť. Musí sa stať, ktorá si zaslúži oslavu a budem veľmi rád, že budeš pri tom. Takže jedem, chopiteľne, máme tu môjho milovaného víťaza Alpenmaster, prvej V-Strom 800D v Československu, Jespu, vybavené aj brašňami od Shadu Terra 40 a zároveň hliníkovým kufrom taktiež od Shadu 55 litrovým, ktorý je môj a týmto chcem strašne poďakovať značke Shad, že podporila cestovanie, podporila mňa, to si moc vážim a že mi ponúkla tieto tašky, aby som ich vedel porovnať s mojimi hliníkovými a to je práve tá výhoda, že som si to takýmto spôsobom nakombinoval, takže mám jak adventure tašky, tak mám aj hliníkové a to je úplne najlepšia kombinácia, lebo si to vieš kombinovať 40, 40, 55, absolútne mám priestoru a priestoru na moje cestovanie. Veľmi pekne chcem poďakovať Shadu a chcem poďakovať aj Styx v Bratislave, predajni, kde som kúpil tú motorku, kde sú absolútni profesionáli. A práve preto mám nula chyb na tej motorke, lebo ju aj servisujem a kupujem si tam doplnky. Nezabudni ísť do Styxu v Bratislave, si pozrieť nové motorky, pozrieť si víťaza Alpenmaster, ísť si zaraziť a kúpiť niečo dobrého na seba, alebo doplnky, aby si mohol cestovať tak, jak Bulhár. Takže díky Shad, díky Styx v Bratislava. No a nezostáva nám nič iné, jak vyraziť. Inak mimochodom, ešte taká vec, zo Slovenska som prešiel do Maďarska, z Maďarska do Rakúska, to je tá najlepšia cesta, tu je taká krátka, určite to poznáš, vedľa Podesdorfu, krátka cesta na Maďarsko, kde zás vlezem, ale je lepšia, tá trasa je lepšia, keď pôjdeš do Zagrebu, pochopiteľne nejsem p***a, takže idem mimo diaľnic, lebo všetko to krásne je vedľa diaľnic, pre veľa ľudí je Maďarsko len tranzitná destinácia a frflajú, že tu v podstate nič není, ruku na srdce, koľko ľudí ho prešlo. A nielen na diaľnici na tempomate. Každopádne ja idem určite tak, lebo všetky tie zážitky sú mimo cesty. Momentálne som v Rakúsku s týmto racingovým nehomologovaným Y-cylom, ktorý má brutálny zvuk, no má závodné V-čko. Brutálny je ten výfuk. Ale nemusí sa báť, okolo Fizzle ide na 5,50, ten Colombo si to nevšimne. Inak mimochodom, Greto, môže mi ho prísť vyleštiť. A nezabudni, plyn je vpravo, pojedem. Thank you.
Hneď za hranicami v meste Fertőt, igen, dúfam, že som to povedal správne, nájdeš krásny esterházyovský palác, kaštieľ, ktorý ti odporúčam navštíviť a v žiadnom prípade neparkuj na pešej zóne. To je fakt prúser. Ne, že ja by som nemohol, ja som internacionálny novinár, ja môžem, ale ja tu parkujem len, aby som ti demonstroval, že tu parkovať v žiadnom prípade nemôžeš. Ten kaštiel je fakt nádherný, ja som to bol veľakrát, mesto Fertu. Vidíš, každému sa to ľúbi. Takže nezabudni to navštíviť, je to jak z rozprávky. A parkuj poriadne, blázen. Tu si môžeš kúpiť lístky donútra, alebo aj nemusíš. A tiež tam môžeš ísť. A tu si môžeš dať kafe. A tu neparkuj. Treba si uvedomiť, že nejsi ešte na Balkáne, lebo na Balkáne každý zákaz je skôr doporučenie a to máš z prvej ruky. Dal som si krásnych asi 15 km lesom a pred tým polom a to je práve ten dôvod, prečo ak máš tú motorku na to zameranú alebo aspoň trošku tie gumy, aj keď je pravda, že teraz mám 80/20 Michelin Anarchy Adventure, ktoré ti odporúčam hlavne keď cestuješ, ale aj ten terén to dá ako jemný, ale vydržia fakt hafo kilometrov a keď robíš aj diaľničné prejazdy, tak to nezdere za 6 tisíc kilometrov. Aj 14, aj 20 tisíc to dá v kľude. Stretol som veľa ľudí, čo mali naložené ťažké GS-a. Boli tam dvaja, tiež plno štíhli naložené motorky. Tie gumy sú fakt skvelé, dvojzmesové. Takže akože ti odporúčam, naštuduj si to. Každopádne, prečo som zastavil a prečo ti to nahrávam, lebo sa tu už napájam na cestu a hlavne chcel som ti ukázať, jak nádherné môže byť Maďarsko. Vrátim sa k tomu, že zo začiatku veľa ľudí tvrdí, že Maďarsko sú rozbité cesty a je to len tranzitná cesta. Ruku na srdce, koľka ti to prešli len po diaľnici, ktorí to vážne prešli to Maďarsko. Ja by som nad tým úplne nelámal palicu, lebo Maďarsko je nádherná krajina s dobrým gulášom, s dobrou paprikou, nie je tak úplne dobrým pivom, ale z porovnej s českým ani jedno není dobré, každopádne. A Budapešť určite odporúčam. Je tam najkrajšia zoologická na svete. Ja chodím vždycky, keď som niekde, tak ja chodím do zoologických záhrad a Budapešťanská je pre mňa číslo 1, hneď za tým je v Rige. Každopádne, hneď oproti, keď pozrieš Budapešti zoologickú, chod do termálneho kúpoliska Sečeni. Je to historická pamiatka, je to nádherné. Aj tvoj prapradedo tam ešte určite chodil. Každopádne to ti odporúčam. Keď už sme pri tých termálnych prameňoch, Maďarsko je bohaté na termálne pramene a dokonca aj blízko za Bratislavou, Mošo, Maďováre, ja to neviem vysloviť, to sa nedá, keďže maďarčina pochádza z čelade ugrofínskych jazykov, no kde sú Fíni, kde sme my, takže je to pre nás veľmi ťažká hatmatelka, ale Maďari sú veľmi dobrí ľudia, s veľa ľuďmi som pracoval, sú to moji kamaráti, veľmi dobrí, majú veľmi zvláštny zmysel pre humor, ale srdiečko zo zlata, sú to veľmi šikovní ľudia. Každopádne Maďarsko ti aj odporúčam, keď chce začať s TED cestami. To znamená, maďarské TED cesty sú veľmi, by som povedal, skvelé na štartovaciu pozíciu, keď s tým chce začať. Nájdeš tam hlavne polia, ale aj lesy, nejaké bahna, ale není to taký hardcore. Každý, kto bol v Albánsku a zapršalo, tak vie, o čom hovorím. Každopádne Maďarsko je skvelé na toto. Hovorím, nájdeš tú prírodu, áno. Cesty sú rozmátené, to je pravda, toto Orbán ešte nevyriešil. Každopádne, nájdeš tu aj pekné cesty, nájdeš tu aj zákruty, aj keď ich je málo. Napríklad za Derom je oblasť Česnek a je to také trošku úsmevné, že vlastne fakt, že Maďarsko je rovina, veľakrát iba poleže nič, ale potom je jeden úsek Česnek
Predtým je krásny kláštor Panónia, určite ti ho odporúčam. A zaujímavé je, že vieš, ono, zober si to tak, všade máš rovinu, zober, urobi si vodiča, kúpi si motorku, stále chodíš rovno, inak tie gumy, to musí byť tuto pekný zahol. Hlavne keď si kúpiš nejaké superkorzy alebo niečo, tak to môžeš za 2 dní vyhodiť. Každopádne potom príde česnek, dve zákruty, zákrutový úsek a hneď je tam pomníček. Vieš, ako vtipné. Ja som v živote nevidel toľko ľudí, čo sa pozabíjalo. Ale zase si zober, vieš, celý život ideš rovno, prvá zákruta na koleno, bum. A už ťa pochovávajú. Každopádne využij motoškolu. To není vtip na Maďarov, ale proste je to tak. Nájdeš tu ale aj krásne lesné cesty, veľa termálnych kúpalisek. Určite Maďarsko ponúka strašne toho, alebo Hevis. Schválne, pozri si do Google, čo je Hevis, a to ti odporúčam. Ja pokračujem ďalej, mám tu aj adventure, nikam sa neponáhlám. A potom takéto krásne miesta sa ti naskytnú a potom strašne veľa zábavných historiek. A mám to strašne rád, to je adventure. O to skorej, že hlavné mesto Chorvátska je za rohom, to není pre mňa vzdialenosť. To aj keby som cúval, tak tam dneska dojdem. Takže idem si dať nejaký drink a popojedem. Nebol by som to ja, keby som ti nepovedal, že keď sa budeš nachádzať na takomto mieste, kde je len jeden strom, tak ten svoj vajgel, tú svoju plechovku a ja neviem čo všetko možné, určite tu nenechávaj a neháč v žiadnom prípade na zem. Vždycky si nos nejakú tašku a si to zober so sebou. Keď už si tak slabý, že sa traseš a nevieš to bez toho vajglu vydržať, tak si ho aspoň zober domov, aby si nezapalil túto nádheru, ktorá sa okolo nás nachádza. Dve upozornenia. Teraz v týchto teplotách, keď máme tie helmy na hlave, veľa z vás nejazdilo celé ročne, jak ja, a nabalia si tú motorku a teraz hurá sme aj Chorvátsko alebo do iných obľúbených destinácií, ale je to úplne jedno. To slnko svieti, zapravuje sa ti tam tá hlava, nič ti neuteče. Dávajte si pauzy a pite. Nealkoholické, pochopiteľne, lebo je strašne veľa prípadov dehydratácie. Posere si celý trip. Prídeš na to tvoje Chorvátsko, kde si sa chcel váľať 5 dní a bude sa maximálne 5 dní váľať vo ručkách. Takže určite dodržujte pitný a keď budete na mieste aj pivný režim, český pivný. A druhé upozornenie, tie tabule, kde vidíš, že skáču srny, neberte to na ľahkú váhu. To, že ti to tam mesiac neskočilo, alebo rok, alebo dva, chvala Bohu, držím palce, dúfam, že ti to takto vydrží až do konca života, ale neznamená, že sa to nestane o 5 minút alebo tou ďalšou jazdou. Stalo sa mi to pred hodinou, išiel predo mňou Maďar, skočila tam srna, srne do prdele, tá odpajdala do lesa, chudera. On mal len ohnutú tú škodovku, nič sa vlastne vážneho nestalo. Není to vina ani toho vodiča, ten išiel až moc pomaly na moje pomery. Každopádne dávajte na to bacha. A keď už inak mimochodom sme pri Maďarsku, pri TED cestách, to je výhoda pre poseroutky. Žiadny medveď ťa nezožere, žiadny vlk ťa nezožere, ale bacha. Bacha na divé prasata. Tuto sa toho síce nemusíš bať, i keď, hlavne maďarského kukuriča, bo keď vidíš kukurice, alebo vyrité také jak čiary na zemi, veľký bacha. Lebo je vždycky lepšie stretnúť medveďa, jak diviačicu s mladými. Na to si dávajte jediné bacha, to je celé. A keď náhodou ich stretnete, ukážite na strom. Diviak je sprostý, to je idiot. Ten bude mlátiť do toho stromu a má tak tvrdú hlavu a klíže, ako keď ťa narazí, on ťa umlatí k smrti. Dávajte si na to bacha. Ale inak sa vôbec nemusíte báť. Určite odporúčam tú cestu Maďarsku. Maďarsko není len veľkolepý Balaton, ktorý je super, ale tak, jak môžeš vidieť aj za mňou, po ceste Maďarskom uvidíš strašne veľa kostolíkov. Od strašne malých, takých starých, až po veľké baziliky a niektoré z architektonického hľadiska sú úžasné. Maďari sú totižto veľmi náboženský založený národ a taktiež si treba uvedomiť, že v histórii Uhorska to bol tak bohatý národ, že dodnes môžeš vidieť aj posiatá celá republika obrovskými vilami, haciendami a zámkami. A veľa aj Slovákov sa presťahovalo práve za hranice, lebo ešte stále si tu môžeš kúpiť starý domček za cenu ani ne jednoj izbaku v Bratislave. Ani ne jednoj izbaku v Bratislave. A k tomu dostaneš 10 000 m2 záhradu, kde si môžeš robiť futbalové ihrisko. A pochopiteľne už keď je za Rajkou. Rajka, tam už sa zdvihli ceny práve pre Slovákov, ktorí tam nabehli. Ale stále je to veľmi lukratívne v Maďarsku nakupovať nehnuteľnosti.
a pozemky. Takýchto kostolov, väčších, krásnych, malých, by som sa musel zastavať v každej jednej dedine, aby som to natáčal, lebo každý jeden je krajší než ten predošlý, ale zároveň tie vily, ktoré lemujú tie cesty a tie zámky, len ukazujú to, jak bohatý národ to bol, ale zároveň aj je. Presne o tom hovorím. A takýchto barákov a kráva tu je v každej dedine. Počúvaj ma, kde vidíš tie výmoly? Aj v Maďarsku sú nádherné cesty plné zákrutových úsekov, kde aj zabudneš, že si komplet naložený a to ťaháš, ťaháš. Aj ten už letí na guláš. No. Zajeldyko, nazdar. Jona pod kivárom. Všetko zažiť, keď k ničomu neodbočíš. Prvé tankovanie a tankvák, máš kľúčik. Si ho normálne odomkneš a následne jedným prstom klik systém si ho zdvihneš. Dal si ho preč a ideš tankovať. Tak stretol som tu cestovateľov v Maďarsku na pumpe. Mám tu Peťa a Janka. Naopak, Peťa a Janka. Peťa a Janka. Jaké máte motorky? Kam idete? Ja mám 2023 minuloročný model Hondu CB650R. Uh-huh. Vyšli sme dneska ráno zo Slovenska a ťaháme, dneska budeme niekde pri Zagrebe, tam máme nájdené ubytovanie a potom si to potiahneme na magistrálu a pravdepodobne niekde na spodok. Tam, kde nás počasie pustí, tam pôjdeme. A jak dlho máš tú motorku? Toto je 2023, minulý rok kúpená. Aha, ja som ináč čoprak. A inak si čoprák, čo si mal predtým? Mám šadovú 750. A hondičko. Spokojný nepredáš? Čo nepredám. Že to je srdcovka? Jasné. A ty? Ahoj, no čau. Ja mám Hondu NC 750, tiež kupovaná bola minulý rok. Bola kupovaná v Nitre, v Styxe. V podstate mám tam nejakých necelých 5 km na nej nabehaných. Mm-hmm. V podstate spokojnosť. Je to automat. Je to automat 6-rýchlostný dvojspojkový. Také pohodlné vozenie, také turistické, taký relax. Tak. A jazdil si aj s manuálom normálne klasiku? Už dávno. Už dávno? Dávno, dávno. Ale vrátil by si sa k tomu alebo ne? Lebo veľa ľudí, keď vyskúša automat, väčšinou sa k tomu už nevracajú, že im to vyhovuje. Jako vyhovuje mi to určite, lebo človek má prázdnu hlavu, takú si uvoľní sa pri tej jazde a v podstate nemusí riešiť rýchlosti otáčky, to samo rieši a človek sa kocha. Na tú kochačku určite lepší automat. Jasné. Hej? A na jak dlho idete, chlapci? Do útorka máme voľno, takže... Bez kontroly. Bez kontroly. Tak šťastnú cestu vám prajem a dúfam, že si to maximálne užijete. Perfektne, ďakujeme. Čaute. Ďakujeme, ahoj, aj tebe šťastnú cestu. Maďarsko nejsú Alpy, nejsú to zákruty a je pravda, že z jazdeckého hľadiska nejsú úplne zaujímavé, ale bacha. Nájdeš tu hlavne kopce,
a chceš si niečo vyliesť, choď vyškrabať sa na Tatabáňu Gorlovi a to uvidíš ten zážitok. Každopádne, ak máš tú adventure motorku, vyskúšaj si tú krajinu prechádzať cez takéto cesty, cez polia a cez lesíky a uvidíš, že zmeníš názor. A hlavne buď ohľadu plný, aby si nebol jak kráva. Ale nie táto kráva, myslím obrazná kráva, tieto sú nádherné. Aj úplne naložená motorka s kuframi, dokonca mám dve brašne, 40-ky po stranách, plus 55-ku hliníkový kufor od Čadu. Tak aj takto naložená motorka absolútne nemá problém s tým podvozkom. Si tam naklikáš, stačí ti zadok, ale vie si upraviť aj predok. A bez ohľadu na to, že jazdím aj cez polia, aj cez lesy, tá motorka s tým nemá absolútne problém. Ten podvozok je na jednotku. Čo maximálne zbožňujem, sú tieto dva nástavce na vodu, na fľašu. Dáš tam aj 2-litrovú, možno aj viac. Ja mám 1,5 litra z každej strany, od kláštornej. Veľmi sa mi páči ten buclatý tvar tej nádrže. Každopádne tej fľaške, ale otázka je, že je recyklovaná, čiže to je super. Ale chcem povedať jednu vec. Treba si uvedomiť jednu vec, že 2 litre z každej strany môže napríklad na Saharskej pušti znamenať nádej. Keď tam máš 2 litre benzínu z každej strany, to sú 4 litre. Dokážem sa to motorkou ísť 3,8, to znamená viac než 100 km dokážem prejsť so 4 litrami benzínu. Tam, kde není pumpa, to oceníš. Nemusíš mať kanister vpredu a tak ďalej. Každopádne to isté platí o vode. Idem práve do Chorvátska. Je strašná horúčava. Stále mám so sebou 3 litre vody ako rezervu na varenie, na pitie. Toto oceňujem. Mohol som si to nakombinovať. Vpredu mám ešte dve nepromokavé vaky, ale vzadu si nechávam pochopiteľne vodu. Nielenže to vypadá skvelo na tej motorke, ale je to proste fantastická vec. Toto sa mi ľúbi na tých taškách úplne že najviac. Nielenže to je voda, ale môže to byť aj nádej v podobe benzínu. Ale môže tam byť aj rakia pochopiteľne. Keď si plánujem cestu do Chorvátska, pochopiteľne Maďarsko dávam bez diaľnice, tak idem na Lendavu, aby som prešiel cez moju najobľúbenejšiu alebo jednu z najobľúbenejších krajín, ktorú mám v srdci hlboko zakorenenú, a to je Slovinsko, kde minulý rok som bol 7-krát, tento rok už som tu bol 29. januára, teraz som tu druhýkrát za rok, ale predovšetkým krajina, odkiaľ pochádza človek, ktorého si nesmierne vážim a ktorého obdivujem. Je to pochopiteľne Igor Brezová, týmto pozdravím, čau Igor, s ktorým mám rozhovor, kde ma dojalo, že povedal, že to bol jeho najkrajší rozhovor. A predsa si ten pocit, že pozeráš na Google Maps, jak Igorová ikonka ide za tebou do Bešeňovej. Boli sme na hore a pozerali sme na krásnu Bešeňovú, na Tatry. A veľa ľudí sa ma opýtalo, prečo sme neukázali ten pohľad, prečo sme si nesadli, mali by sme to najkrajšie pozadie na svete. No preto, lebo to nebolo nahrané. My sme sa na to pozerali a tie ohlasy sú na to video určite úžasné. Pozri si to na mojom YouTube kanáli, jak prvý diel, tak druhý diel. Odporúčam ti to a presne takto to dopadne, keď nejsi podporovaný a robíš to od srdca. Jak Igor, jak ja, Balkánci, jak inak. Každopádne, Slovinsko, nádherná krajina. Príroda, úchvatná príroda, odporúčam ti určite navštíviť, neváhaj a poč. Krajina s tým najkvalitnejším benzínom a najlacnejším v Európskej únii, to sa tu teda jazdí. Teraz je momentálne euro 40, ale nezabúdaj, pri 9.5 je to stále E5, ne E10. Krajina, kde dostaneš 9.5 stále za E5 za smiešné peniaze v porovnaní s ostatnými krajinami. Krajina, kde ti dávajú veľké policie, vstupenka na Balkán, kde ťa neokradnú s cenami, jedine, kde ťa ujebujú na diaľnici, diaľničná známka, tá je ako to je jediné, taká zápalka. Každopádne Bohinské jazero, to je moja srdcová záležitosť a keď už tam pôjdeš, tak ti odporúčam kemp Danica, ktorá je v Bohinskej Bystrici. Môže síce kempovať aj priamo v Bohinskom jazere, je to síce efektívne si pri vode, ale sú tam stromy a ležíš na koreňoch, není to moc príjemné. Takže určite Bohinská Bystrica, kemp Danica, predtým až pochopiteľne Perlu Slovinská a to Bled s kostolíkom na ostrove v strede. A len je to turisticky dosť vyťažené, určite to navštív, ak si to nevidel. Je to v okolí Julský Ralp, celoročne sa tam dá kúpať, lebo to má termálne pramene. A vznikli tie jazera tým, že sa topili ľadovce z Julských Alp,
ale vyviera aj v blede termálny pramen, preto celoročne sa tam dá kvázi kúpať. Bohynské jazero je ale pre mňa úplná srdcovka, dokonca dá sa tam aj skákať s padákom. Týmto pozdravím Rada Šrámka, s ktorým mám tiež trip do Moravy, tiež ho nájdeš na mojom kanáli. A on, klobúk dole, on tam s padákom, s paraglidingom skákal a ukazoval mi tie zábery, no proste nádhera. Tam chodím pravidelne. Kúpať sa v tej krásnej vode, v obklopení tých Jurských Alp, hneď stupenka do Triglavského národného parku, kde jazdiť je skôr za odmenu, ti jednoznačne doporučujem. A nezabudni, keď tu budeš, najlepšia minerálka na svete je Zala jablková. Opakujem, Zala jablková. Len kvôli tej som teraz dobehol, aby som si ju kúpil. A keď už budeš piť pivo, tak Laško. Inak mimochodom Imanovo Flaško. Čau. Ten takvánk je úplne bohovský. Napriek tomu, že to zamkneš na zámok, stále tam môžeš mať nabíjačku, takže nemusíš to riešiť. A to nie, že by tu niekto v Slovensku niekto niečo ukradol. Tuto Pedro mi to stráži, ale ten takvánk je úplne za všetky prachy. Dobrodošli. No teda dobrodošli. Hlavne keď budú mať jablkovú Zalu. Slovensko nikdy nesklame. Zala tu je jahodová a nejaká novinka, grenivka. Každopádne, bohužiaľ jablková tu rovno není. Ale Zala je Zala. Inak bol som pri mieste, kde to pramení. Oni najboljšia izbira. Več stránky má prav danes za kľúčne dogodke. Več pa náša novinárka... Čo hovorí? Čo jazyky? Hneď v prvej dedine si pochopiteľne dáš kávu, ktorá stojí euro 40, čo nedom nemáš ani už z mašiny na ŽP. Každopádne, ak vieš maďarsky, tak sa tu dohovoríš, keďže je to pohraničné. Tak, jak je slovenská rajka, tak v tých pohraničných s Maďarskom sa vieš dohovoriť, ale už to má slovinské ceny, slovinské žrádlo, slovinské bytie, slovinskú hudbu a už je to proste perfektné. Ja mám pápa, môjmu milovanému Slovinsku, ktoré oddeluje veľkolepá rieka Mura. A prichádzam do Chorvátska, do obľúbenej destinácie, mnoho z vás, Šuter, ktorá má cez 5000 kilometrov pláži, keď spočítame všetky ostrovy, cez 1000 bez ostrovov, každopádne veľmi obľúbená destinácia, ktorá sa aj nazýva Slovenské more, asi kvôli tomu, že niektorí nemajú ambíciu ísť ďalej, každopádne krajinu, ktorú mám veľmi rád, kde keď pôjdeš napríklad Jadranskou cestou, čo je krásne, od rieky po Dubrovník, ktorú som si dal napríklad minulý rok, tiež nezabudni, na mojom YouTube-ovom kanále máš najkrajšie mesta Chorvátska, tak vždycky máš po ľavej strane horu, po pravej strane máš more, kedykoľvek vieš zastaviť, vieš aj stanovať. A keď si šikovný, vieš aj stanovať, nájsť si miesto. Áno, není to tu úplne dovolené, ale ak nebudeš priamo v rieke, tak v podstate sa dá. Ja ti poviem jednu vec, aký mám ja bulhár názor na Chorvátsko. Čím ďalej pôjdeš, o to bude krajšie. To znamená, určite ti doporučujem od stredu ďalej. Chorvátsko aj má, je hornatá krajina, takže dajú sa tu aj krásne jazdiť offroad, ale aj na začiatku nad riekou, práve medzi Zagrebom a riekou, sú hory bacha plné medveďov, ale nádherné, nádherné cesty, zákruty, ktoré ti určite doporučujem. Chorvátsko je super. Ideme sa pozrieť do Chorvátska, ideme sa pozrieť do Zagrebu a uvidíme, kde sa dostaneme. Prvá aktualita z Chorvátska. Predsa len sa mi niečo stalo. Pre tých škodoradostných dobrá správa. Mám výbavu od Šadu, ktorá je úplne brutálna. A donesem ti objektívnu recenziu. Najviac milujem tento tankvák, kde mám proste hneď všetky veci, peniaze, prachy, proste všetko. Hneď po ruke a viem si to dať ako ruksak, ísť tým nakúpiť a je to aj uzamykateľné. Ale zároveň, tuto som mal zámoček. A tak, jak som pil kafu, vieš, v Slovensku. Inak rozdiel, keď prejdeš medzi Maďarskom a Slovenskom, je takto. Už tá architektúra, už začínajú kopce, tá hudba, tí ľudia, to srdce, je to okamžité. Inak najväčší takýto rozdiel mám asi medzi Slovenskom a Talianskom. To ako keď prejdeš Triglavský národný park a vlezieš do Taliansku a zrazu tie ošarpané domy a prázdne dediny a tie okenice drevené, tak to je ako, to je iná romantika. Každopádne späť ku dňom. Mal som tam zámoček,
A jak som to dával dole a dával si tam zalu, bohužiaľ ne jablkovú, ale aj toto bude palba, tak mi to asi padlo niekde na zem, čo je škoda, lebo bol fakt krásny. Ale mám tu pre tých škodoradostných blbú správu. Ja som na Balkáne a tu sa nekradne. Takže aj bez zámku som úplne kľudný a tú motorku môžem nechať aj úplne otvorenú a nikto mi z toho nič nezobere. Za prvé turista sa neokráda a za druhé ešte raz opakujem, nejsme v Petržalke, nejsme niekde, ja neviem kde, sme na Balkáne. To znamená, tu ti nikto nič neukradne, takže mám úplne kľudné svedomia, ale ten zámok bol fakt pekný. Škoda, no, škoda. Každopádne, jedem. Trošku prebehol červenú, jak som ich predbiehal, ale v späťaku mám kamionistu, takže ako náhle sa pohne, idem ja. Ako hic je strašný, už sa teším, jak sa schladím. OK. Líka. Kase. To sa ešte stáva. To sa stáva, ale ako náhle tam skočí zelená, sme vždycky najrýchlejší na svete. Aj Živko za mňou si práve vypráva. O, pane Bože, jaké to musí byť jazdiť na víťazový Alpenmaster na Suzuki Vestor 800DR. Ako brutálne, kámo. Šampión. Vieš, kúpil som to inak mimochodom v Styxe. V bratislavskej predajni. Najlepšia predajna na svete. Top servisu. Len keby náhodou Živko. Keby si sa chcel niečo opýtať, mám najväčšiu stránku na túto motorku. Tak potom daj vedieť. Čau, idem ho dále. Pozri na tú nádheru, kamaráde. To som ti chcel ukázať. Som v dedinke Seketín, ktorú ti odporúčam navštíviť. A prišiel som tu len kvôli tomu, aby som ti ukázal tie nádherné kopce, tie nádherné lúky. Ja si myslím, že to ani dokonca kamera nedokáže zachytiť. A po tom Maďarsku rovnom je to fakt, fakt osvieženie. Každopádne, keby som nemal plán cesty, Zagreb, ktorý je mimochodom to hlavné mesto, je za tým kopcom. Už som asi 66 km, ale tým, že nejdem po diaľnicách a idem mimo ciest, lebo všetko to krásne je mimo ciest, čo je na tom úžasného ísť rovne. Každopádne, vidíš tam ten strom? Tak tam by som si dal stán, nakúpil nejaký dobrý materiál, tam by som strávil noc. No nádherné, to je fakt nádherné. No, už je tu ten Balkán. Vítaj na Balkáne, brácho. Už sa cítim jak doma. Už s tebou ľudia jednajú jak so sebe rovným. Už ich nehorujíš prachami, už ich nehorujíš autom. Nikto není zvedavý na to, odkiaľ si. Ale jediné, čo tu rozhoduje, je toto.
A to je práve na tom Balkáne, to balkánske. Hovoril som jednu vec na začiatku, že toto je môj trip a že to nebude moc edukačné video a mám pocit, že vo všetkom niečo vysvetľujem. Každopádne pripravovaný dokument z Balkánu len bude, takže nezabudni dať odber. Ulica Vladimíra Názora. Ty kokos, Vlado, ty si musí mať teda iné názory, že po tebe pomenovali ulicu. Teraz nad tým tak uvažujem, bude niekedy aj Bulharová ulica? Ty kokos, mohla by byť. Celý blok, čo ulica? Blok. Ale ešte to vypnem na chvíľu a ešte si tu asi robím kávu a budem sa tu len 20 minút kochať. Lebo o tom je to cestovanie. Nádhera, kamaráde. To není zemne, to je zahrádka. A když máš srdce, tak to musí cítiť. Tu sa zastavil čas, kamo. No a ideme. Ideme za kopec. Počuješ to? Vidíš to? Čo by to bolo za dobrodružstvo? Čo by to bolo za adventure? Keby sme nebehali aj lesami. Ako náhle som vyšiel z dediny a videl som odbočku do lesa, neváhal som ani na stotinu sekundy a hneď som to stočil. Aj keď momentálne nemám úplne ideálne na to gumy, ale tieto to zvládajú perfektne. A prešiel som si celou tou horou, ktorú si mohol vidieť vtedy za mňou na videu. A ti poviem, že zatiaľ to bol ten najkrajší zážitok z tohto tripu. A dobil ma tak energiou, že dneska to teda budem musieť riadne oslaviť. Každopádne, po ceste som tu stretol asi 30 srn. Nádherný les. A poviem ti inak ešte jednu srandu. Nenašiel som jeden odpadok. Nenašiel som jednu plechovku. Nenašiel som jeden plast. Keď náhodou budeš v lese a uvidíš nejaký bordel na zemi, to nezájem, že to není tvoje. To není to, že sa ťa to netýka. Týka sa ťa to. Zdvihni to. Vyhod to, aspoň budeš mať dobrý pocit, že si urobil dobrý skutok. Lebo keď chceš, aby to vypadalo aj u nás takto, tak si to musíme vážiť. Tio. Nádhera. Zostal by som tu ešte 2 hodiny. Toto je pre mňa oveľa viac než nejaké veľkomesto. Dokonale, kamaráde. Jedem. Práve sa kochám, som nad vrcholkami stromov a ten pohľad je nádherný. Áno, není to pohľad zál. Ale ono, človek si musí užiť všetko. A vedieť si to vychutnať. O tom to je. Vychutnať si každý moment na tej motorke. A pre tých, čo je teplúčko, tak si treba uvedomiť, že som jazdil v minus 11. Mne teplo nevadí. Práve naopak. Ja som v decembri, dokým vy ste sedeli pri radiátore, ja som na to teplo čakal. A teraz si ho užijem a nič ma nezastaví.
obchádzka 15 km, je obchádzka 15 km. Ale ja som medzinárodný novinár. Ja tu robím reportáž, tak je to v pohode vlastne. Zastal som za obcou Breznica, ono to takto bude vypadať, že som nejaký pobožník, čo nie je absolútne pravda, ale je veľmi pekné, keď takto v strede ničoho nájdeš takúto peknú kaplnku. Každopádne tu som zastal, trošku si oddychnúť. Boli tu zákruty, vybláznil som sa konečne. Hory, kopce vždycky znamenajú zákruty, takže malá pauza a pokračujeme ďalej. Ešte jedna vec, keď prídeš náhodou do balkánskych krajín, bez ohľadu na to ktorých, aj keď je pravda, že v tom Slovensku je toho menej, po ceste uvidíš hromady, ale hromady rozmlátených, opustených domov, niekedy aj prestrelaných, bez okien, prerastené burinou, proste opustené chatrče. A odo mňa od Bulhára ti dávam tip, stále to vieš použiť na večer ako nocleh. Jasné, není to pre poseroutky, ale ja ti garantujem, že ti tam nikto nevleze, nič sa ti nestane. A keby tam aj niekto vliezol, tak určite to nebude niekto nebezpečný, že by rovno, keď ty vlezeš do tej starej, opustenej chatrče, tam vleze balkánsky masový vrah, no to by si mal ale teda šťastie. Trošku sa nad nami zmráka, takzvaná mavota da vota. Ale my s Jespom pochopiteľne pokračujeme ďalej. Mokré mu voda nevadí. Dáž je v pohode. Aj sneh. To nehrá rolu. Len nad búrkou nikdy nevyhráš. Hrom nezabíja. Ale blesk ešte nikto neprežil. A ty čo áno, tak ty už si nezázdili. Smer Zagreb. Potom nájdem obchod, kúpim si energiu a nejaké klobásky, už by som si fakt chcel grilovať. A ukážem ti jeden krásny kemp, ktorý keď budeš v Zagrebe, ti určite doporučujem. Jeden. Práve mi začalo pršať, ale vzhľadom na to, že všetky tie veci mám 100% nepravomokavých vlákov, tak mi je to úplne jedno. A keď ešte viac bude pršať, tak si dám ešte aj ten vlák, aj tam tank vlák, ale mokrému voda nevadí, tak je to. No a musel som to privolať. A dosť pekné veľké kvapky, tak je to v pohode. Hľadám prístrešok, kde by som sa mohol si dať netremok. Bojím sa, že dovtedy zmoknem. Ale aj to je cestovanie. Aj to je cestovanie. Vyčerej som cukru, tak mne to akože až tam nevadí. Ale hľadám nejakú baráku, kde by som tam vriezol. Lebo niekde pod strom. No. Bolo by asi na čase si dať už konečne nepremok. Ale ja sa z toho strašne teším, lebo je veľké teplo. A toto je osvieženie, fakt osvieženie. Už sa začínam cítiť ako delfín. Som dosť mokrý, ešte stále nemám nepremok. Ale jediné, čo je suché, sú veci v brašniach štát. Pochopiteľne cez hlin nikto neprejde. A čo sa týka vakov, tak tam je 100% nepremok. Takže v každej strane veci mám kompletne suché. A na tento úžasný tankvák dáš tento vák, ktorý je súčasťou každého balenia a môže pršať od nevidím do nevidím.
Adventure, aj to sa stáva cestovateľom. Ale ja som rád, je to veľké osvieženie. A nezaprší a nezaprší, dneska polievať paraleky nebudem. Jedna taká rada, keď začne pršať, počkaj 10 minút, prvých 10 minút tak už je úplne všetko. To je najnebezpečnejšie. Väčšinou to v lete takto býva, tie trhanky sú fakt a iba chvíľu. Pozri, vypadané mimo, ono je to super. Kde je krásne vidno, čo sú tých krabicách. Mávajú tými stieračmi, aby sa bolo aspoň vidno. Každopádne daj na moje slova, že za 5 minút to ešte nezrečať a ideme ďalej. No zaujímavé, pozri sa, je to nádherné a vôbec mi nevadí, že som trošku zmokol, dokým som si to dal, lebo je to príjemné osvieženie po tých teplách. Každopádne, kebyže nezačalo pršať a kebyže sa nerozhodne ti to napriek tomu natočiť, tak nezastavím tu u Heleny. Hore nelen, že vidíš, kde sú dve setiary a je to 1930, ale keď si všimneš tam detail, je veľkom bikers, aj bicyklisti. Keďže tu to máš plot urobený z motorkársky pneumatik, čiže si zober, že ja som inštinktívne na pritiahlo miesto, ktoré nelenže je historické, ale ešte aj spojené s motorkármi. Sídli tu totižto nejaký klub. Takže pecka. Úplne nejsú správne, už prešlo 15 minút a stále prší, ale keď vidíš tú nádheru a nejak mimo ňa, tak pochopiteľne idem jazdiť, lebo ja milujem jazdu v daždi, keď to klepoce. Každopádne, vidieť ma je a popojedem. Mám úplne mokrú ovcu! Ale to máš tak, ľudia sa sťažujú na výbavu a tam mi to zmoklo. A tak ďalej, no tak za toľko peňazí toľko. S dobrou výbavou, rádo cestovať a natáčať to hocikde, keď ti prihajú kamiony. To má robí najlepšie recenzie. Mimoň je spátky. Teba ešte pretehnem kamaráde. Tento neprmok je super, lenže ja som trošku veľký a vždycky sa do toho pasujem. Každopádne už keď si vyberáš, tak si ja ti radím aspoň jednodielny. Horšie sa do toho ide, to je pravda, ale nemá ti kde natiec voda. Každopádne ja mám svoju starú bundu, není to ani Softotex, ani Gore-Tex, takže ako tiež by som to rád v budúcnosti vyskúšal, ale jazdím s tým, čo mám, snažím sa skôr to robiť tak, aby to šlo, aby som nehovoril až tedy. Každopádne jedno by som pochopiteľne chcel lepšiu výbavu, ale ja som živý dôkaz, že aj s tou najhoršou výbavou dokážeš ísť také rakety, jak ty s tou najlepšou výbavou ani nesníval. Ale keď máš tú možnosť, tak pri výbere oblečenia je lepšie si kúpiť niečo kvalitnejšieho určite a tým pádom obmedzíš nepremok, len bacha. Tie veci
sú vodeodolné, nejsú nepremokavé. Aby si mal niečo nepremokavé, tak potrebuješ byť hermeticky uzavretý, kde sa síce potíš, ale si vyslovene nepremokavý. Čiže ty sa skôr premočíš tým, jak sa spotíš, keď je dáš dlhý. Ale určite odporúčam kvalitnejšie veci, aspoň budeš mať väčší čas, buď chvíľu ísť, alebo nájsť nejaký prístrešok. Tie najlepšie veci, ktoré držia dlho, dokonca teraz mi aj Ondra potvrdil, čo má tie súpravu, jazdí teraz Anglicko, tak mu pršalo, išiel asi 6 hodín v kuse a to má softotext a nebol mokrý. Bol vlhký, ale ne mokrý. Takže jasné, keď na to máš, určite investuj do seba a keď na to nemáš, ale máš veľké srdce, si toto za 36 eur asi nezastaviteľné. Ale čo by som určite nepodcenil na tom mieste sú boty. Ak máš adventure motorku a jazdíš v adventure botách, čiže aj ten terén reálne využíváš, lenže si kúpiš boty k tej motorke, tak určite tie by mali byť nepromokavé. Zle sa k tomu chodí, ale však vezeš si šlapky, vezeš si bot tenisky, takže to je úplne v pohode. No mimochodom, všimni tú pumpu, Plinka Benz, tam ešte tankoval Tito. Teraz na minútu pauza. Hneď teraz napíš dole do komentáru, jakú výbavu používaš ty, keďže každý má skúsenosť s niečím iným, ako komunita si musíme pomáhať, ako má značku, či je to klima alebo hocičo, napíš krajinu, bez ohľadu na to, či to bolo na Slovensku, alebo v Česku, alebo ja neviem, v Papua Novej Guinei, jak najdlhšie si išiel po dobu, čo si bol suchý. Aj keď náhodou vlhký, ale ne mokrý, napíš to tam, čo sa ti osvedčilo, v čom jazdíš ty. A ak máš náhodou aj zlú skúsenosť, čo sa ti vyslovene neosvedčilo, taktiež to tam napíš, aby si pomohol komunite a možno poradil aj mne. Tiež dúfam, že v budúcnosti budem môcť vyskúšať pre teba, pre vás nejaké veci. Každopádne, či už jazdíš jak ja, adventure, alebo máš nejaké vybavenie, napíš to dole, budem veľmi zvedavý. Nehambí sa, hneď teraz napíš, čo nazdíš ty, jak dlho si išiel v daždi, pokiaľ si bol suchý. Ja som si dal dole, pozrieš na modré, aj tak na mňa prší. Vidíš? Zázraky na Balkáne sú, zázraky. No, výhoda tej ovci, každý sa opičí po prezovárovi, že má bielu. Ja mám zafarbenú, 100% z Otrokovic, ovčie veci, odporúčam. Výhoda toho je, že ovca má neskutočné tepelné vlastnosti. To znamená, že veľa ľudí si povie, ježišmarja, ty si dávaš vlnu v lete pod prdol. Presne tak. Lebo ja jediný sa dám na chladné sedadlo. Vy na horúce, to je v prvom kole. Keď na to zaprší a to zmokne, tak to je 5-krát rýchlejšie suchšie. To v prvom kole je to fakt okamžite suché. A zároveň v zime to izoluje to najdôležitejšie. Aj toto je život cestovateľa. V helme môžeš nájsť ajvar, štiplavý ajvar, pochopiteľne sme na Balkáne, fazule a sýr. Sýr som pochopiteľne kúpil paradajky a papriky, lebo na Balkáne sa robí šalát, bez šalátu sa nedá žiť. Každý Balkanec pije šalát a zapíja to. A pochopiteľne grillované cesnakové klobásky, no a tangak plný piva. Českého, ale aby sa nepovedalo, tak jedno, som zobral aj chorvátske. Ale nečakaj žiadnu jízdu. Tak jak som ti hovoril pred chvíľou, dobrá výbava ti urobí z cesty radosť. Dostal som na internete, na Instagrame zaujímavú otázku, že jak ťažké sú tie kufre, akože či nejazdím s prázdnymi kuframi kvôli zaťaženosti, že čo to zvládne. Ja tie kufre preplňam. Ďaleko za tým, čo doporučuje výrobca. Akože ja ti nemôžem povedať, že môžeš, ale keby si videl, jak som to mal naložené ešte minulý rok a sám si môžeš urobiť úsudok, je to naložené teraz. Som na železničnom priecestí. Už som tu tak dlho, že mám pocit, že asi ja čakám na ten vlak. A už je konečne. To trvalo. Malí diviačikovia, no to asi není vidno. To znamená, že niekde je matka. A preč.
išiel tancovať, len sú tam fízli. Posledné tankovanie, aby som ráno nemusel. Na vane sa ponáhlám. Nie je tak kvôli stanu, ale mám ľadové piva, takže už som fakt smedný. Len doplňam informáciu, že aj v Chorvátsku máš E5-ku. Euro 47. Solidne vozí. Mimochodom, keď sme u toho benzínu, tak sa nemusíš báť, že prídeš do Zagrebu, že tuto to bude drahšie, lebo to je hlavné mesto. Euro 47 bolo celú krajinu, takže môžeš byť úplne kľudný. Mimochodom, Vestrom má 20 litrovú nádrž. A to je asi všetko. Vítaj v Zagrebe, kamaráde. Na to, že bude 8, stále plnka. A pretlkám sa tým Zagrebom, preto je mi vždycky sympatickejšie mimo hlavných miest, lebo za prvé treba si uvedomiť, že hlavné mesto nikdy neodzrkadluje celú krajinu. No a v Chorvátsku je tak obrovské, že pochopiteľne tu máš najviac práce, najviac pracovných príležitostí, krásne pamiatky. Uvažoval som, že ti to natočím, to centrum, ale zbejni si tu sám, ja pôjdem ďalej. Neviem jak ty, ale mňa obchodné domy a veľké mrakodrapy nikdy moc neuhovorili, práve naopak. Krajinu spoznáš vždycky mimo hlavného mesta. Zajtra ideme tam. Nádhera. Tu máš reštauráciu s nádherným výhľadom, keď si dáš pizzu. Vchody ale z druhej strany. A recepciu nájdeš tu a vybaví si to za 5 minút. Takže som v Zagrebskom parku a chlapík mi povedal, že si môžem vybrať hociaké miesto. Toto je jediné správne miesto na kempovanie. Prvé čo spraví, že ak si náhodou ešte nekempoval a nemáš toľko skúseností, bez ohľadu na to, či má z AliExpressu kúpenú tú podložku pod stojan, tak tam strčíš nejaké drievko alebo kameň, ktorý robí širšiu plochu, aby ti to nepadlo. Teraz to možno drží, ale tam je rieka, do ktorej sa pôjdem pochopiteľne okúpať a ráno bude vlhkosť. Inak mimochodom ja nosím ešte aj takúto plachtu nepremokavú. Ráno nebudem mať na tom rosu. Takže tak, dneska pršalo, čo je škoda, lebo som mal krásne namazanú reťaz. Aj keď mám tento anti-splash. No nič, ráno robíme ešte servis. Vítam ťa v kempe hlavného mesta Chorvátska, v Zagrebe. Inak ten kemp, keby si ho náhodou hľadal, je nádherný. Tiež je tu rieka, je tu pizzeria, je to tu fakt perfektné. Volá sa aj hlavné mesto, čiže Zagreb, kemp Zagreb. Čo si myslíš, že spravím ako prvé, keď chcem ísť stanovať, chcem ísť kempovať? Ne. V prvom kole zistím, kde. Výber miesta je rozhodujúci. Za prvé si zistím počasie, to už sme si hovorili, ale predovšetkým aj sklon. Mierny sklon není zlý, ani keby pršalo, ale aj hlavne vždy je lepšie byť hore hlavou, jak dole hlavou.
a som trošku ďalej od vody kvôli komárom, napriek tomu, že repelent pochopiteľne mám, aj ten točiaci, ktorý zapálí, že to dymí. Každopádne, ako prvé je rozhodujúce miesto. Už sme si povedali kvôli čomu, ale ak máš kompas, ja ho nosím na motorke, tak zistíš, kde je východ. Ten je tam. To je jediný strom, ktorý som tu našiel a mimochodom je strašne sympatický. Každopádne nebude síce poskytovať veľa tieňu, ale nejaký rozhodne áno. To znamená, že slnko bude takto vychádzať a ja jediný budem mať najdlhšie tmu. Ideme stavať stan. Ja mám Crossrow Point 2, čiže pre dvoch, alebo pre jedného luxusne. Stan váži 2 kg, absolútne sa neoplatí zobrať pre jedného, ktorý váži 1,6 kg. Tých 400 gramov nepocítiš na tej motorke, ani v aute, ani nikde. Ale tak spratný stán je neskutočný. Inak ten stán som nacpal úplne v pohode do tašiek Terra. Dokonca celé vybavenie na spanie komplet, aj ďalšie, aj stoličky, aj čo ťa napadne. Takže tašky top. Začínaš vždycky pochopiteľne moskytierov. A chcem ti dať jeden trik. Keď náhodou sa rozhodne spať na Glossglocknere, doporučujeme to zážitok, alebo hoci kde inde, tu bude akože teplo, tu toto nemá význam. Ale v každej lekárničke nájdeš takúto izoláciu. Je to len tip od cestovateľa pre cestovateľa. Ak si to dáš pod stan, tak ti garantujem, že určite tvoj komfort, čo sa týka spánku, bude väčší. Ešte donútra, ešte pod karimatku, že takúto vec. To vybavenie mám zo Sportissima, nikto ma nepodporuje, bohužiaľ. A som s tým maximálne spokojný. Lenže je to mekšie, na to máš karimatku. A inak, týmto strieborným smerom dole, nesmerom hore, to je chyba, smerom dole. My chceme ten chlad poslať zase nazad, lebo treba si uvedomiť, že teplo stúpa, takže zo zeme teplo nejde, ak nespíš niekde na sopke, takže strieborným dole. Všímam si, že veľa ľudí to nerobí správne. Zoberú to a automaticky, logicky to dajú takto. To je hovadina, lebo to potiahne, že to ide hore. To vidíš, ne? Logicky. Tak to dávaš naopak. Lebo keď to potiahneš, nejde. Vždycky špicom k stanu. Veľmi jednoduché. Keď je veľmi teplo, môžeš aj spať takto v moskytiere. Je to pecka, hlavne v lete, keď si na juhu a keď si nenájde strom. Stan už je v podstate hotový, hentov dole tam ani nemuselo byť. Veľmi dobrá rada, tá najlepšia. Vždycky si všetko vráť do obalu. Tým pádom vieš, že to tam ráno nájdeš. Môže fúkať, môže ti to uleteť. Tie pohyblivé časti. A to si môžeš dať do predsiene. Alebo si to stačíš do motorky, alebo si to stačíš do predele. To je úplne jedno. Ale dávaj si to určite donútra. Tak, Bulhár je konečne ubytovaný. Ešte karimatko a madrát. Ale prvé zaslúženú odmenu. Na všetkých, ktorí dali odber. Ale aj na tých, ktorí nedali. Yeah. Mám tu aj to posledné Karlova Česko, len Česko má prednosť, srdce moje. Je tu nádherné, odporúčam ti ten kemp. A všetci sú tu tým karavanom. Inak mimochodom, to je stolička skladacia z AliExpressu. Tu doporúčam kávu. Ja musím ju na vyloženie tabletu, lebo musím aj pracovať. Alebo nohy. Každopádne, zobral som si aj moju stoličku, keď si predstavím, že pár centimetrov vedľa sedel Igor a ďalší. Je ľadové. Mám termo, takú taštičku, určite to poznáte. Mám dve. Jednu mám ale na plyn, na kartušu. Kvôli teplote. Tiež nedoporučujem si dávať tieto veci tam, kde je výfuk. O to skorej, keď topíš. Chápeš? Topíš teplo. Takže v môjom prípade je to vždy na opačnej strane. No ale to pivo je za všetky prachy. Je tu ešte aj reštaurácia do 11. Tam ti aj nabijú telefon. Lebo tu není elektrina. Ako tie karavany majú, ale to nemá zmysla. Á, Ježko, musí ti natočiť Ježka. Ty kamaráde, no nemusí sa báť. Nemusí sa báť, no.
Poď, mám aj bechovku. Je čas urobiť tú kajmatku. Už sa začína stmievať, ale chcem ti ukázať ešte jednu vec. Voda, rieka, jazero, more, hmyz. Obyčajný rejt, toto kolečko, mám aj repelent, aj ho použijem, ale idem sa prvé osprchovať a ľadovou vodou, len tam hodinu, prezliec a vždycky ako prvé urob to, len tým, že sa smýva, tak som robil prvé stan. Vyčistite si to funkčné ráno, vydrhnilo, je tu také teplo, aj zajtra, že to na tebe vyschne, takže to sa nemusíš bať, kvôli hygiene. A pusti si rejt a môžeš tu byť celý večer. Nikto ťa nebude otravovať, len tí, ktorí uvidia, aké dobré nápoje má žonu, nech si slúpú to chorvátske Karlovesko. Bez svetla to proste nejde. Tu si takto ostrom suším nelenže uterák z mikrovlákna, ale aj funkčné prádlo. Tak toto mám rozložené, no a idem si robiť čalát. Idem variť, pochopiteľne tu mám telku, pozerám Vlga Beránek, odporúčam ti to, talianska stará komédia, ale ten najväčší materiál je tu môj vlastný olej, pochopiteľne extra panenský, olivový, s bioslnečnicovým, ale s chili, s bulharským chili. A to, kamaráde zlatý, pozeraj tú farbu. Kamaráde zlatý, s týmito chorvátskymi cesnakovými klobásami. No kamaráde, vonia nenormálne. A dokým sa robia klobáse, tak ja robím šalát a ideme na druhú rundu. Som veľmi zvedavý na otázky z Instagramu, tak sa ich pokúsim zodpovedať. Toto je Amerika v noci. Veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí to pozerajú, napriek tomu, že už som spomínal, že toto není cestopis, ktorý plánujem. A myslel som, že to natočím len ako nejaký motovlog, napriek tomu, že som už veľa vysvetloval, ukazoval. Každopádne všetkým, ktorým to niečo dalo a radi na to pozerajú, tým ďakujem. Ale nikoho nenútim v prvom kole. V druhom kole ti chcem povedať, že Zagreb je krásny, ale je to veľké mesto. Ten počet aut, ktorý si videl, zodpovedá tomu, že to je hlavné mesto. A keď je to o 8, vieš si predstaviť, aké to je o 4 alebo 5 po práci. A to som išiel ešte obchvatom, to som nešiel do centra, ktoré je inak mimochodom nádherné. Aj som uvažoval, že to nahrám, ale hovorím, nie je to cestopis. Je to môj privátny trip, ktorý si maximálne užívam, kámo. Mám tu pustený na tablete film Vlga Beránek, odporúčam ti, talianská komédia. Stará, nie tak známa, ale lepšia než Fantoci. A nie, že by bola tak stupina, práve naopak ten humor je veľmi inteligentný. Druhá vec je tá, že tu v kempe si varíš klobáse, robíš si šalát. Západ slnka tu bol nádherný. Už tu behá asi štvrtý ješko. Už len čakám, kedy si príde na šalát, ale ten mu teda nedám. No a sa teším, jak sa najem. A dneskajší deň bol top. A som zvedavý, čo mi napísali ľudia na Instagrame. Tých otázek som si všimol, že je veľa. Tak vyberiem len tie nejaké, ktoré dávajú zmysel. A skúsime si ich zodpovedať. Len si robím šalát, otvorím pivo a idem na to. Hentý vstane sa musel zblázniť z tej vône. Nem. To keby si cítil, kámo, ak by ten trip mal stať iba za tieto klobásky, tak to za to stálo. Škoda, že ti nemôžem tú vôňu poslať, ale je nenormálna.
Šalát máme hotový, klobase máme hotové, klobase sú cesnakové. Šalát, paradajka, chorvátska, úžasná paradajka, paprika, sýr. A čo nám k tomu chýba? No čo nám k tomu chýba, chlap musí smrdeť po cesnaku a po cibuli, takže cibula. Nakrájame si tam cibulu. Čím viac cibule, tým lepšie. Chcel som prísť do kempu o 5. Tým, že som vám to natáčal, tak som sem prišiel o 8:30. Čiže varím večer a hen týchto poráža, nejaké delikatné si tu cítia. Každopádne klobasy nemusím koreniť, ale šalát určite áno. Ešte tá cibula je skvelá. A mám toto od Tescomy. Máš tam 5 korení, sol, cukor, akože to, čo som si ja dal, chili, pochopiteľne, korenie, ale mám tu nelenže grillovacie korenie, ale to, bez čoho proste nedokážem fungovať, a to je udená paprika. To je proste niečo neskutočné. To dodá každému jedlu, aj šalátu, úplne inú dimenziu. Toto musíš vidieť, aký mám ender filter. Jeden ješko, druhý ješko s kočičkou. Normálne ješko ide za kočičkou. Ješko je tu jak nasraný. No a sa mi nechoďte ku klobáskam. Tak ideme na tie instagramové otázky. Takže už som uvažoval, že to urobím ráno, ale slib je slib, tak sa pozná chlap, podľa jeho slova. No, ja som odpovedal aj na tom Instagrame, ale tak ideme. Je ich tu dosť. Aj polostupidne. OK. Čo ma bude vidno. Ale tak to asi nehrá úplne až tak rolu, hlavne že ma bude počuť. No dobre. Takže. Prvá otázka. Bulhačine, kak si? Mnogo dobre. Merci. Dobre. Aká bola potrebná úprava? Prvá potrebná úprava na Vestom. No to som odpovedal tam, natankovať, lebo v Styxe v Bratislave mi to dali ako s prázdnou, ale to si robím srandu, pochopiteľne všetky motorky sa dávajú s prázdnou, ale ono, s tým sa počíta, že do motorky sa tankuje. Mne sa strašne ľúbi predajca Suzuki, tým toho pozdravujem v Styxe, keď prišiel a hovorím mu, ty, stalo sa mi niečo, on hovorí, čo? Minul za benzín, že? takže áno. Bohužiaľ na tých motorkách sa míňa benzín. Takže odpoveď na tú tvoju otázku, že aká bola prvá potrebná úprava na Vestroma, je taká, že keď som uvidel na EKME, tak som mal víziu. Mal som predstavu, jak tá motorka má vyzerať. A dneska sa na tú víziu môžeš pozerať, takže je to na 110%. Je tam oveľa viac, než toho, čo som reálne chcel. Ale je to zle formulované, aká bola prvá potrebná. Potrebná nebola žiadna, lebo pozrieš na víťaza Alpenmaster, tá motorka je v základe tak naložená, že tam nepotrebuješ nič. Takže slovo potrebná je vlastne nič. Ale táto moja konkrétna, ju vidíš, vidíš moje majstrovské dielo. Vidíš plátno. A s mojou víziou, ktorú som namaloval a vypadá presne tak, jak je za mňou. Takže veľmi pekne ďakujem za otázku. Potrebná nebola žiadna, ale čo by som doporučil, je určite hmlové svetlá na to, ale to sa dozvieš v recenzii a určite výfuk si dokúpiť, lebo potom to má teda grády. Ani neviem, či ma je vidno. Juh, koľko pijú na takom tripe vypiješ. Čau Peťo. No ak je to za hodinu, tak potom závisí, ak je rýchla obsluha. Ak je to celkovo, no poviem ti to tak, ak by si to mal platiť ty, šťastný by si nebol. Dobre, ideme ďalej. To vieš, polovica Balkán, polovica Morava, jak povedal Ondra Hipšer, týmto pozdravím, čau Ondro.
to je fakt hardcore. OK. Čo je lepšie, Vianočka alebo Kajzerka? To je jedna z tých blbších otázok, ale viem, o koho sa jedná. Čau Miro, na teba. Sýru proti kaďmu. Kajzerka, jednoznačne Kajzerka. Ty chlebový princ. No dobre, ďalej. Musíš mať top vybavenie, keď cestuješ. Aký model? No. Mám 10 ročnú ošarpanú bundu. Žiadny Gore-Tex, žiadny Softotex. Áno, jasné. Bol by som rád za takú výbavu. Ju vyskúšať a vedieť aj poradiť. Ovšem, jazdím v starej ošarpanej bunde a som za to vďačný. A som práve živý príklad toho, že sa dá jazdiť so všetkým, lebo to je o srdci. Môžeš mať neviem akú motorku, môžeš mať neviem akú výbavu a aj tak nepožiadam také bomby, takže hovorím, som skromný, jasné, tiež by som privítal pochopiteľne lepšiu výbavu, ale jazdím s tým, čo mám. Neprvok má za 36 eur, vypadá mi jak mimoň, ale nie je to dôvod, aby ma to zastavilo v cestovaní a hľadám skôr, takisto ak ja jazdím aj v zime. Túto zimu som najazdil asi to, čo veľa ľudí za 3 sezóny. Takže ja sa skôr hľadám spôsob, ako to pôjde. Ježko! Aj nebe od tukabe. No, veď preto. Hľadám skôr spôsob, ako to ide, jak aby som čakal na neviem akú bundu a že až potom to pôjde. Lebo hovorím, je to o srdci, je to o kuráži a vieš, ako ja ti poviem jednu vec, aj keď mám dieru na nohavicech, ja si to aj tak užijem, takže skromný. Dobre, ďalej. Zase by som nevypadal jak matka Teresa, alebo fakt zlobím. No, boláčine, to nebudem čítať. Nech si spokojný ze stanem, perfektne. A dneska som ho skladal prvýkrát, preto to trošku dlhšie trvalo inak. Na tých normálnych kuželovitých je to, teraz momentálne už mám 4 stany, ale je to v podstate 7 alebo 8. V tejto téme už si myslím, že sa dosť vyznám, chcem o tom urobiť aj video, ktoré by ti poradilo pri výbere alebo ako začať kempovať, lebo není to len o tom, aby si si vybral stan z internetu, kto čo podal recenzie, lebo ten, kto to napísal, tak sa môže hovno vyznať a sa proste z toho teší. Každopádne mám skvelý stan teraz, možno 2 minúty sa dlhšie stáva, jak klasicky, ale tie výhody sú neskutočné na tom stane. Určite ho doporučujem, je to zo Sportissima Point 2, čo si aj tak na tom videu mohol vidieť, takže to je to tu rozprávam úplne bezpredmetne, ale veľmi pekne ďakujem. Zostanem som maximálne spokojný. Fakt. Najlepší stan, ktorý som mal, váži 2 kg, zmestím ho aj do tankvaku. Fakt, pecka. A dvojplášť. A veľký vodný stĺpec. A vychytavky jak blázen. Dobre, poslednú, lebo už trošku začínam smednúť. Aké máš gumy, aké by si poradil na cestovanie? No. Na cestovanie. No, ono to závisí, lebo na profilovke nevidím, že by si mal motorku ukázanú. A nebudem sa v tom nejakým spôsobom hrabať. Nech svieti mi to pekne do papule. Ak na cestovanie, ak máš náhodou naháča alebo cestovnú motorku, tak jednoznačne Pirelli GT2, Angeli. Ne jednotky, ne STčka. To len tí, čo majú hlboko dovačku a ich nadchne cena, je to jednozmesová tvrdá guma. Ostrá, síce športová, padá do zákruty, vydrží dlho, blablabla, ale ani odvod vody sa nechytá a je to jednozmeská. Nešetrí na gumách. GTčka a hneď druhú generáciu. Ja som mal 2 sady prvej generácii, 3 sady druhej generácie a ti poviem, že lepšie gumy ja nepoznám. To beriem ako gumu číslo 1, čo sa týka cestovné gumy. Vydržiť to 15 000, dal som na tom aj 21. Plne naložený na Hornete, to by si nevedel, a nahnal som sa za jednotkou, tam ma pol hodina nevedela chytiť a potom keď ma, a on bol síce rýchlejší na rovinke, ale zakočil pomaly, keď ma potom predbehol, mi ukázal, si blázen, si naložený, jak blázen. To je jedno. Je to dvojzmes, najlepší odvod vody v kategórii.
nevidíš rozdiel, či prší, alebo či je zasucha. A ak máš adventure a si hovoril na cestovanie, tak Michelin a nejaký adventure vydrží ti to minimálne 14-15 tisíc, žiadne 6-7 tisícové šmejdy a zároveň aj prejdeš polom, nejakým lesom a tak ďalej. Ale není to drapák, nejsú to raidy, nejsú to karoštvorky. A keď už by si sa mal rozhodovať medzi raidami, alebo karoštvorkami, alebo Michelin Wild, tak vždycky Wild, alebo Karo 4, ale ne raid. OK? Ne raid, šmejd. Ale zase bacha, hovorím za seba. Nikomu to možno vyhovuje. Michelin Anarchy Adventure je odpoveď na tvoju otázku. Maximálna spokojnosť, dvojzmes. Ktorá je dokonca ešte opačne vpredu a vzadu, naštuduj si to, bude spokojný. Adventure, Michelin Anarchy, Adventure a na hociakej motorke, aj dokonca športovej, tak Pirelli Angel GT 2. OK, končím vysielanie. Pre teba, čau. Ešte ti chcem povedať jednu vec. Dneskajší trip, dneskajší deň, Keby som to nenatáčal, tak som tu za 4 hodiny, to je nič vzdialenosť, to aj odsúvam. Ale užíval som si to maximálne a chcel som ti to predať, takže dúfam, že si videl niečo pekného. Videl si miesta, kde si možno nikdy nebola. Niečo si pochytil, čo sa ti bude hodiť na tvojich cestách. A určite ešte pokračujem ďalej. A hovorím, je to skôr taký motoblog, môj privátny trip, ktorý som sa chcel trošku podeliť o to. Stále nie som moderátor, stále neviem hovoriť na kameru, takže treba to brať za rezervou. Každopádne, ak sa ti to ľúbi, nezabudni napísať nejaký komentár, alebo to posdielať, alebo ja neviem, povedať o tom svojim kamarádom. Nezabudni čítať motocykel, kde píšem svoje články a tam pochopíš, že tie články nemajú nič spoločné s tým, čo si kedy čítal. Už to není taký technický blábol. Je to od motorkára, alebo pre cestovateľa, alebo pre milovníka motoriek. Je to proste pre ľudí, no je to pre nejakého ITčka alebo nejakého, ja neviem koho. Takže dokým spolupracujem s motocyklom, tak to určite využívaj. Hovorím, väčšiu slobodu už by som mal, len keby som si to písal sám. Takže určite a daj odber motocyklu. Takže to, ale chcem ti povedať jednu vec. Dneska som stretol, uvažujem nad Slovákmi, ktorých som stretol, tých chalaniskov. Asi sú tu niekde v blízkosti. Ešte som stretol mimochodom trikrát, tých už som nenatáčal, aj Čechov, bratov, aj Srba, aj Francúza, aj neviem koho. A toto je super, aj na tom kempe. A ja sa s každým zoznamujem. Ja s každým hovorím, ak si na Balkáne, dám ti iba jednu radu. Teraz ma dobre počúvaj, veľmi dobre. To, aký budeš mať ty trip, závisí od teba. Či vidieš tú najväčšiu skalu, či sa budeš kúpať v rieke, či zažiješ tú nezabudnutelnú noc, deň, závisí od teba. Nebuď posera a otvor srdce. Nikoho nezajíma, že si z nejakého Slovenska sa pozrie na mapu. To čo je? To není argument. Nebuď nad nimi. Aj keď, jak hovorí Igor, aj keď máš toho viac, nepovyšuj sa. Buď skromný. A práve na tom Balkáne, keď otvorí srdce a to aj pochopí, že každý sa s tebou bude od upratovačky po prezidenta baviť jak so seberovným, tak ľudia si ťa budú vážiť a otvoria ti srdce. To je Balkán. Balkán je srdce, kámo. Veď si zober bývalú Jugu, ten štát, to zoskupenie krajín. Balkán sám o sebe má strašne veľkú históriu, či vojenskú, krvavú. Nebudem teraz zachádzať do detailov. Každopádne, Balkán je posledné miesto, kde sa cítiš jak človek. Prídi sem, zahoď predsudky, otvor srdce a zažiješ takú jazdu. Každý jeden deň je zážitok. Celý kemp som pozoznamoval sa s každým. Proste s každým. A mal som také privilegium, že som mohol až pri rieke stanovať a nevyužil som to, lebo som chcel mať kľud kvôli natáčaniu alebo verím do úvahy aj tých ostatných, ale ja mám strašne rád kempy. S Filipíncom som sa zoznámil, s Francúzom, s Nemcom, dokonca to bol chlapík z Grónska a je super vidieť tých ľudí, jak majú to vybavenie kempárske.
jak si sedia, jak si rozprávajú. Ja to mám strašne rád a mám rád Campy z toho titulu, že sa tu vieš zoznámiť. Ale zoznámiť sa zoznámiš iba vtedy, keď tvoríš papulu. Keď budeš zakampený, tak je úplne jedno, kde si. Mimochodom, zhodnotenie Campu Zagreb, pecka. Ako tam není čo, je to nádherné, máš tu reštiku, ale hlavne čo sa týka sprch, je tu asi na podobnej úrovni jak práve v Bohinskej Bystrici v Danici, tie tá kúpeľňa je proste perfektná, máš tam vlastnú kamínku, takže tomu není absolútne o čom. Takže asi tak. To som toho napovídal. Toto není interview. Toto proste není video, ktoré by malo byť krátke alebo dlhé, to bude také dlhé a bude tu taký obsah, aký ja uznám za vhodné a ty s tým nič neurobíš. Takže ak sa ti to nepáči, zvuk, video alebo obsah, tak ťa nikto nenúti na to pozerať. Tak ľudia môže ísť zajít do prdele. A pre tých všetkých ostatných, ktorí to baví, veľmi pekne ďakujem. Je tu ráno, spal som skoro nič, ale to vôbec nevadí, za to ráno to stálo. Raňajky za sebou, kafe za sebou, sprcha za sebou a už len zbaliť stan a popojedem, kamaráde. Nehovoril som ti, že budem posledný, ktorý bude mať tieň a to síce neodôvodňuje, prečo som stal ako prvý zo všetkých, ale to u mňa je bežné. Každopádne, když máš pod čepici, tak to dopadne takto. Toto je presne ten dôvod, o ktorom som hovoril. Vždycky si daj stan tak, aby si bol posledný, ktorý bude mať tieň. Zmena plánu, zmena helmy, štítek je preč, lebo sa mi podarilo vyriešiť uchytenie kamery na helmu. To znamená, že ti dneska prinesem lepšie zábery z cesty, aby si videl krajinu, aby si videl, aké nádherné to tu je a že sa ti oplatí vyraziť. Ale na Zagreb serem, lebo je dosť teplo a to znamená len jedno, skočíme si k moru. Keď už sme pri tom, dám ti jeden tip. Tie tašky, ktoré dostaneš tým brašňam, ten nepremokavý vak, ktorý ja mám umiestnený vpredu, tak môžeš využiť, keď cestuješ na dlhšie, práve na použité ponožky a tak ďalej. A vzhľadom na to, že je to nepriepustné, tak zaprvé nebudeš cítiť žiadnu arómu a je to fantastické ukladať si priestor predtým, než si to nejakým spôsobom opereš, takže to ti doporučujem minimálne jeden použiť na to, lebo ten objem není nejaký horibilný, ako vždycky sa tu zíde, mať jedno na takéto veci a druhé dajme tomu na smete, aby si to nevyhadzoval po zemi a tak podobne. Učím sa s týmto nádherným kempom, bolo tu fantasticky. Takto ti to aspoň ukážem. Na recepcii je chalanisko, ktorý vybaví úplne všetko. Tá
takže dokonca som mohol spať, ukážem ti za chvíľu pozerať ten výhľad. Že áno, o 5 som sa tu prechádzal. Milujem teplé ráno. Mne stojí za to si privstať. Vieš, to je presne ten dôvod, prečo vidím viac než ostatní. Tu som mohol spať. Krásne, ne? Využil by si to. Ale tým, že som nahrával a varil a prišiel večer, tak som tu nechcel zrobiť bordel. No ale ideme sa schladiť k moru, ale ešte predtým sa pôjdeme schladiť do hôr, lebo chorvátske hory, to je zákrutá jedna za druhou. Jeden. Zagreb, ten nechávame za sebou. Aby som to len tak nepreskočil, tak ti ešte o ňom niečo poviem, keď niekde zastanem. Ale teraz si idem vychutnať tú nádhernú krajinu a pôjdeme cez hory až dole k moru. Už sa neviem dočkať, jak vlezem do tej slanej vody. Mal som možnosť troch ciest, ale chcem ti ukázať jedno miesto, kde už som párkrát bol a ktoré rozhodne stojí za to navštíviť. Takže som si dal navigáciu a vybral som tú najkľukovatejšiu cestu, aká mohla byť. No ale zabudni na diaľnice, je doby jazdil na diaľnicách. Pozeraj na tú náveru. Ak to bude niekto s dronom, tak nech tam skúsi zaleteť z rozhľadené okna. To značka sa mi ľúbi. Vstúpame do kopca, to znamená zákruty, kámo. No, vidíš, tu sa pracuje hneď od rána. Bacha, toto sú radary, tieto kocky, ale už majú aj nový systém, také jak to vypadá, jak mentoska, také podlovasté. Takže bacha, treba sledovať, ale je to na stĺpoch, je to dobre videl. Prechádzať s dedinami je vždycky lepšie, ak by na diaľnici. Áno, je rozkopaná cesta občas a pozeraj, aká kolona. Ale keď si kúpiš motorku, si vždycky prvý. Takže to nehrá rolu. To je nádhera. Sleduj to, kamaráde. To je nádhera. Tu niekto nechal fruko, ale zaujímavejší je ten barák. Keď má z dreva urobeného vlka, medveďa a srnu. Človeče, to sú kombinácie. Úplný potravinový reťazec. Hen, koza lízenka sa obiesila. Na ten krásny dom z kameňa. Ten vydrží ešte 2000 rokov. Nejak dneska, že za 3 mesiace máš postavený ten plastový barák. Dáme. Thank you.
Tie výhľady sú fantastické. Čoraz viac idem do hôr, tak tie zákruty sú dýchberúce. Úplne zabudám, že... Úplne zabudám, že som takto naložený. A práve som si všimol zaujímavú vec. Keď prišli tie zákruty, tak som si to trošku užíval, lenže vyrážal som s dvomi fľaškami. Jednu som ešte kúpil na pumpe. No. Smúla. Pozeraj. Nádhera. Po tých neskutočných horských zákrutách, kde sa jazdí fenomenálne, som si dal trošku pauzu a povedal som si, že ti poviem niečo o Záhrebe, slovenský Záhrebe, aby sme to len tak nepreskočili, lebo určite ti doporučujem ho navštíviť. Záhreb, budem to volať tak, jak to volajú ostatní. S počtom obyvateľov okolo 800 tisíc, ale v plnke v metropolitnej časti je až 1,2 milióna. Je hlavným mestom Chorvátska a zároveň najväčším mestom Chorvátska, kde žije približne každý šiestý Chorvát. Čo k tomu ešte povedať? Hlavným mestom sa stalo od roku 1991, ako náhle sa Chorvátsko stalo samostatné. No a je určite strašne veľa vecí, ktoré sa oplatí tam navštíviť. Napríklad Cintorín Miragoj. Áno, znie to príšerne, že Cintorín, ale tie budovy a architektonické úkazy, ktoré tam nájdeš, sú fakt fenomenálne. Záhreb má strašne veľa parkov. Lanovku sa môžeš vytiahnuť nad mesto a môžeš si ho obzrieť. Má tam strašne veľa kostolov, peších zón a určite doporučujem navštíviť miestny trh. Tam sa zblázniš a vyhandluješ pochopiteľne aj cenu si na Balkáne. Handluj. Mimochodom, dôležitá vec. Keď pôjdeš do balkánskych krajín a niekto na teba bude blikať, neblika kvôli tomu, že ideš pomaly alebo rýchle, alebo ja neviem čo, ale upozorňuje ťa na fízla. 9 z 10 aut blikne a dá ti vedieť, bacha, keď on šetrí prachy tebe, ty šetrí prachy ostatným, takže tiež blikaj a rob to aj na Slovensku. Ten, kto nebol v balkánskych krajinách, to možno nepochopí a ti ešte aj vynadá. Každopádne je to krásny zvyk a dúfam, že z tých balkánskych krajín, aspoň keby si si toto doniesol domov, tak všetkým nám plne inú úroveň. Ukážeme im to. Ukážeme. Ľudia moji zlatí, keď už tu máme takýto nádherný, fenomenálny výhľad, čo to video posunúť na úplne inú úroveň. Jeden výhľad streda, ďalší. Tu je to najskutočne. Nádhera, kámo. Pozri na tie nádherné kopce. Milujem more, ale hory, to je top. Nedokážem sa nabažiť tých výhľadov. A toto ťa všetko čaká, keď vyleze s tou motorkou z baráku von. Pozri na tú majestátnu prírodu. Je čas jazdy.
Celými týmito horami tečujú nádherné rieky. Ak máš filter, ktorý ti ukážem, si môžeš naplniť vodu. Takže ju má stále, mimochodom je to plné medveďov. A tu práve môže vidieť rozmlatený barák, taký je tu veľa. A to je práve to miesto, kde v kľude môžeš prenocovať, aby brum brum nedošiel pre teba. Chcem vám niečo ukázať. Poďte sa so mňou pozrieť na tú neskutočnú nádheru. Tisíckrát lepšie, ak ísť po diaľnici. Presne o tomto som tu celú dobu hovoril. Jasné, diaľničné úseky, niektoré sú nudné a keď niekto ide z bodu A do bodu B, tak je to vlastne jediná cesta. Ja akože tie diaľnice nehejdím, len ti chcem povedať, že vždycky by som si vybral ísť radšej dedinami a tajtrlíkovať sa a zažiť tých ľudí, tie dediny, tie domy, tú architektúru, tú prírodu, tie zákruty, ak ísť rovne. Na tom není nič umenie a hlavne všetko toto ti uteče, takže prechádzať tou krajinou bez ohľadu na to, jak je veľká, lebo ja už som si Adriatickú cestu prešiel minulý rok, jazdiť tuto po tých kopcoch, po tých horách, je fakt za odmenu. Som rád, že som vyrazil na tých pár hodín, aj keď Zagreb bola moja destinácia a ne chorvátske hory, no ale už sa teším, jak sa schladím v mori. Jedem. Tak rád by som ti opísal tie dedinky, jak to vypadajú. Nejsú úplne jednoliaté, ale sú strašne malebné. Sú tu pochopiteľne aj staré chatrče, ale sú tu aj kamenné domy, sú tu aj drevenice. Každá jedna z nich má nádherný výhľad. Stretol som pastevca, ktorý mal ovce, stretol som veľakrát krávy. Stretol som aj trošku bordelu po ceste, ale to iba v takej jednej konkrétnej dedine, inak maximálna čistota. No a tí ľudia mi mávajú, jak si zvyknutí asi od detí, tak tu aj starí ľudia, takže si s nimi mávam. Aj som hovoril s jedným, čo tu kope cesty, im tu jeden úsek padol, som sa tomu vyhýbal. Nemám to síce natočené na kamere, ale je to tu fajn, je to tu super. Čo k tomu viac dodať, užívam si to maximálne. Tie zábery, ktoré vidíš, to sú len také, že občas tlačím, keď ti chcem niečo ukázať, ale reálne tu zastavujem skoro stále. Bavím sa s tými ľuďmi, užívam si tie výhľady. Hodinu som strávil len sedím na takom kameni a pozraním na tie hory, veď to je proste bomba. Jeden výhľad strieda druhý. Za každou zákrutou takýto výhľad. Jeden lepší než druhý. Normálne uvažujem, že si tu robím stán a že budem na to pozerať celú noc. Stálo by to za hriech. Každopádne, pozri si tú tabulu, keď tu náhodou budeš, daj si svoju motorku tam, kde je V8 a pošli mi fotku, som zvedavý, kto bude prvý. Prvý má u mňa pivo. Tomu nemáš čo povedať proste. Ale poviem to, že mi trošku vyhľadlo, takže ide sa nájsť kafa, a ide sa nájsť jedlo. Prečo si myslíš, že tá motorka ide také kilometre, také bomby, krajiny, celoročne, zima, minus 11 a tak ďalej a stále je proste ako nová. Za prvé sa o ňu starám a za druhé sa o ňu starajú tí najväčší profesionáli v Styxe v bratislavskej predajni, ktorí sa mi starujú o tú motorku od prvého dňa. Mimochodom je k tomu 4 roky záruka k víťazu Alpenmaster, takže určite odporúčam tebe chodiť do Styxu v Bratislave. Za mňa obrovská spokojnosť.
No dobre. Inak, mimochodom upozornenie, lebo to bol chlapčisko, ktorý sa vysypal asi o 20 minút dozadu. Aj teba ešte chytím. A nepreceňujte sa hlavne na miestach, kde nepoznáš, jak sú tie zákruty, aj keď ti to ukazuje navigácia. Ty nemôžeš vedieť, že tam je traktor, si na Balkáne, čiže tam môže byť v podstate aj somár. Takže dávajte si bacha, ľudia, neblbnite. Našiel som si takúto krásnu reštauráciu. Tak sa idem dobre nájsť. Mám aj horak, ale nechce sa mi variť. Karlovačko na mňa sa smeje, bol som aj v tom meste, kde sa to robí, ale to až potom, keď zastavím, nebudem jazdiť. Pochopiteľne. Alkohol za volant, ani, dokonca ani nevoz spolu sa, ak je ožiatý, v žiadnom prípade. Tu si hneď natankujeme potom. A už ďalšia zastávka. Stred Jadranu. Takže som ti prišiel ukázať mapu Zagrebu. A môžeš vidieť, že tam nájdeš veľa pamiatok, veľa kostolov. Takže určite daj mi vedieť, jak sa tebe páči Zagreb. Tak som dojedol rýchlejšie, než som začal. Predstav si, oni tam mali iba guláš z jelenia za 25, alebo to kokosovú tortu. Fantastická kombinácia. Ajde. Už platí, že na 80 za liter. To už je palba. Hej, som si úplne istý, že či je to tým, že široko ďaleko tu není pumpa. Alebo ak sa blížime k moru, tak tie ceny rapidne vyskakujú. Ale 40 centov plus, to je jízda. To sa občas stáva s tým jedením. Ne, že by som sa ponáhľal, to vôbec dneska. Ale veci robím zastavky, natáčam to, ale ja som na toto trénovaný. No, keď budeš jazdiť dlhšie trasy, tak nejesť. Není to až tak veľký problém. A druhá vec je tá, odporúčam ti sa neprežrať, lebo sťažkneš a si nahradý. Už neurobíš ani krok, už budeš ospalý. Takže radšej byť hladný, než prejedený. Tu som bol minulý rok a išiel som veľmi, veľmi večer a videl som bývalý kemp, alebo opustené. Hovorím, super, tu prestanujem. Vidíš, niečo tu robia, ale to už robia rok, aj tak sa nič nestalo. Každopádne, dobre ma počúvaj. Vidím rozbité, hovorím, super, som doma. Otvorená takto brána, aj minulý rok. Tu pôjde raz diaľnica. A tu som chcel minulý rok prespať. Presne tu, si hovorím, nikto tu není. Teraz vzadu vidím nejaké decka, takže je tu nejaká škola v prírode. Každopádne som rád, že sa mi to nestalo, lebo jak tu bolo zavreté, hovorím, idem, nejdem a potom som videl niečo veľkého tam pobehovať. Nakoniec to dopadlo tak, že ma ubytoval u svojej rodiny Živko, ktorý býva 20 km odtiaľto a ešte to ráno prišiel medveď pred jeho dom, zahráva do kontajnera, je to tu plné medveďov, ale aj vlkov, ale medveďov predovšetkým. Takže ti nedoporučujem rovno v tejto oblasti, ak ideš na rieku alebo z nej, do týchto krásnych hôr, aby si prespával len tak hirnix dirnix. Keď nájdeš kemp, kde sú ľudia, OK, ten vec sa nepriblíži, ale tuto by si bol proste sám, aj keď tu môžeš nelegálne spať, kde ťa napadne. Na celom Balkáne môžeš spať, kde ťa napadne. Chápeš? Takže v tom problém není. Len treba používať to, čo máš medzi ušami. Lebo nechať sa zožrať není adventure, to je debilizmus.
Toto je presne to, prečo som sem dneska chcel ísť, aby som ti to ukázal, ale môjim najväčším prekvapením bolo, že tam je voda. Prečo to hovorím? Pozri si na YouTube moje video, Chorvátsko, a tam zistíš, že tam minulý rok žiadna voda nebola. Ja už som tu pochopiteľne bol, preto som ti to chcel ukázať. A ja si neviem vysvetliť, jak zobrali tie milióny litrov vody a ich dali preč a teraz tu sú. Každopádne, ukážem ti zábery, jak to vypadalo pred rokom. Teraz to môžeš vidieť, tak ti ešte ukážem zábery, jak to vypadá teraz. Je to dýchberúce. Vyslovene dýchberúce. Jazero Lokve tu čaká na teba. Nezabudni sem prísť a pošli mi fotku, kamaráde. Keď som tu bol minulý rok, tie miliónov litrov vody boli proste preč. Ja neviem, akým spôsobom ich zobrali, kde ich dali a jak ich vlastne aj vrátili. Každopádne bolo pre mňa tým najkrajším prekvapením vybehnúť z tej zákruty. Tam som spal u želka, je to tu inak mimochodom plné medveďov a ukáže sa ti tento pohľad. Niečo neskutočné. Doporučujem ti sem ísť, je to majestátne. Nezabudni, Lokveské jezero. Jedem. Teraz už aj keby matka Teresa bola pri ceste, ja idem k moru, ja sa tam idem hodiť celý aj s oblečením, mne to je úplne jedno. Pozri sa, aké exkluzívne zábery som ti doniesol, takže nezabudni dať odber. Jednoznačne, však za tieto zábery by som si mohol inkasovať 10 eur plus 1 Plzeň. Každopádne, ideme sa kúpať, lebo sa tu roztopím. A bude sa nechce topiť, a bude sa chce kúpať. Gledaj. Ja ti hovorím, už dlho mám v hlave myšlienku, že si kúpim taký ten nafukovací čln. Ale musí byť taký, že sa mi zmestí na motorku. Akože ja tam dám aj klavír, keby som chcel. Ale aby to dával hlavu a petu. Lebo na tomto mieste išiel by som hentam, asi to není vidno z tej ďalky. Tam by som si to nafúkol, preplával hentam na ten ostrovček. A tam by som stanoval. Nádherné. Fakt, aj v tých Alpách som pečený, varený a tie jazera sú kryštálové a už ma nebaví na tom len plávať a chytať ryby. A opa, nechytám ryby, len virtuálne. No, ale ja mám povolenie. Rybárske lístky, len momentálne to nemám tu, aby som ti to ukázal. Každopádne, uvažujem, že táto motorka bude vláčiť aj loď. Pozri na to. No nič, ešte som zabudol, keby náhodou mal niekto barometer, starý barometer, taký ten kruhový, a chcel ho podarovať, tak budem vďačný. Každopádne, potrebujem ešte aj tú loď. Prvá motorka, ktorá bude jazdiť s loďou. Nádherné to je tam. Ale je krásne to zažiť. To je práve tá vec, ktorú ti už nikto nezoberie. Stopka? To je len doporučený na bazáne. Zhľaduj.
filme, v tom dieli Četníci, že on čaká, kto ho predbehne cez plnu. Ale ja mám preučovanú. A máme tu more. Pozeraj. Mária. Začalo to Zagrebom, potom Chorvátske hory a konečne sa ideme okúpať. Ale ten kuželovitý stan má jeden problém, keď si napríklad v Chorvátsku pri mori a to vieš, že Chorvátsko je proste jeden veľký šúter, tak je veľmi problematické to naklepať do tej zeme, existujú aj také kladivka na to. Každopádne ten kuželovitý stán alebo tvár nedrží bez toho, aby si to nemal natlčené v zemi. Takže bacha. V tom ti asi bude viac vyhovovať normálne krížový stán. Vieš, čo vypadá jak pípy. A tam to nemusíš nacpať do zeme. Takže tak. Ja síce tu stojím a čakám, ale aby si vedel, to je loď. Ja som vo výške lode. Jak vysoká musí byť tá loď. A videl si tú nákladnú, to bolo obrovitanské, obrovské. Pekné miesto, plné turistov, pochopiteľne. No poďme. No poď. Ten ty tu išli ešte na červeno. Preto to cestujeme, kamarád. Takéto malé uličky mám najradšej. Nazdar, kamoška. Jaká nešťastná. Lebo odchádza. Uha, preč. No dobre. OK. Ten, koho poznám, čo vlastní tú motorku, to nemá koule, takže to nebude on.
To bol Zagreb, potom hory, potom rieka, už sme v Bakare a pokračujeme ďalej, sleduj. Ja nevylezem dneska z tej vody, nejak mi dajú chladné pivo. Náverne. Ty si vedeli vybrať žiť. Bakar je malé rybárske mestečko s veľmi starožitným kostolom. Je tu veľa pamiatok, ale neskutočný, neskutočný výhľad. Jak sú tie domy v tej skale, ako nádhera. Vždy, ak som ti hovoril o tom člnu, že potrebujem. Jak sol, kamaráde. Nádhera. Nevylezem z tej vody. Je tu inak mimochodom asi 30 v tieni. Ale to vôbec nevadí. Celú zimu som na to čakal. A využívam to fakt naplno. S tou motorkou je radosť jazdiť. Vieš. Keď si kúpiš Vestroma v Styxe, tak to nebude sedieť doma ani cez zimu. Proste tiež budeš nezastaviteľný. Takže čo potrebuješ? Jednoznačne Vestroma, ale D-čko. No a potom toto. To sa síce kúpiť nedá, ale určite na tom môžeš začať pracovať. A začni tým, že naštartuješ a vypadneš. Pošli mi foto. Nech to je od hocikiaľ. Čau. Koľkokrát už som povedal v tomto videu nádhera? Asi miliónkrát, že? Vidíš, tu nejsem komentátor. Čo mi povieš na toto? Raj, kamaráde. Sleduj. To nejde neurobiť fotku. Ja v živote nedolezem do toho kempu. Našiel som jeden kemp, mám tam namierené. By som rád dal stan, ten je to krát dneska rýchlejšie. A potom voda. Op. Takže keby si to chcel nájsť, Bakar. Takisto jak Dakar, ale z B. To celé obídeme, tú krásnu zátoku, ja som mohol ísť horom, ale keď som to videl dole, tak mne to nedá sa ísť pozrieť bez ohľadu na čas. Práve preto veľakrát prichádzam neskoro večer alebo po polnoci na miesto určenia, lebo na to tu som, aby som si to užil. Jak hovorí Igor Brezovár, teď a tady, užiť si to. Nelen cestovať, len aby si bol, aby si povedal, že si tam bol. Potom sa ťa opýtam na krajinu a nevieš ani povedať, že koľko stála Coca-Cola. Užiť si to. Pozri sa. Kto mi toto v živote zoberie? Každý je raz hore, každý je raz dole. Raz sa trápia prachy, raz sa trápi srdce. Ale toto ti už nikto nezoberie. Lebo nezabudni, že sa počíta len to, čo si dokázal. Ja tomu hovorím zárezy. Plnú hubu rečí, to má každý, to je jak ryť. Tu má úplne každý, na tom není nič zaujímavé. Neuvažuj, vidí a ja ti garantujem, že to bude to najkrajšie, čo si kedy urobil. Jedno kam, ale vidí.
fotiť. Už tie chodníky a tie domy sú väčšinou kamenisté, keďže celé to je na šutri. Jak som prechádzal celým Jadranom, v podstate už to začína byť identické. Vždycky po pravej strane máš more, po ľavej strane máš horu. Ale čím ideš ďalej, tým je to krajšie a krajšie a krajšie a krajšie. Takže ak plánuješ Chorvátsko na viac dní, poď čo najďalej. Dubrovník, do Uskoč, do Bosny, do Čiernej hory, do Albánska, bum. Kosovo, Macedónsko, Bulharsko a cez Rumunsko si to aj domov. A keby aj ne, za euro 47. Bola tu pumpa euro 47. Takže tam boli len zlodeji. Nakoniec skončím v krku. No, veľa ľuďom aj v žalúdku, ale pre tých prajných v krku. Tak, je to autokem Oštro. Zvedavý, či sa pre mňa nájde miesto. Ale hlavne predovšetkým dúfam, že nebudem spať na šutri, aj keď o tom fakt pochybujem. Postavím si stán, zbehnem si pre pivo a už sa budem len kúpať môj a baštiť, lebo som hladný, že by som zožral túto dodávku. Kemp bol tak príšerne drahý, že bez ohľadu na to, že na to mám, to radšej dám do nádrže pochopiteľne a do brucha, jak nakrmiť nenažrané svine. Ten kemp stál 45 eur, to si môžem strčiť do prdele. To sa radšej vyspím túto a už na tým začnem aj uvažovať. Haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got... Vyzerá to dobre. Špa je vedľa. Oh, a Morence. No. More je trošku ďalej, ale to vôbec nevadí. No. Tak, ideme si nájsť miesto. Východ je tam, čiže musíme byť veľmi pečliví, ale zás sem trávu. Tuto máš aj elektriku, máš tu aj vodu. Čiže síce super, východ je za nami. To je dobre, je, toto je super. Ja už som si asi našiel. No, a mám ťa. Vidíš, teraz mám tieň a zajtra ráno budem mať tieň. Kemp stál 38 eur, ale je v tom elektrika. Je v tom aj voda. Ha, hello. Guten Tag, wie geht's? Danke gut, sehr. Danke, ja, aber... Ja, super, ich möchte gern schwimming. Schnell, schwimming und kalte Bier. Den Dali Dali. Ja, bravo. Diese. Perfekt. Ja. Hi, guten Tag. Šiel som z Rikevnicu a zastal som v dedine Selse, kde som našiel tento fakt fantastický kemp, drahý, ale zase dostaneš elektriku, ale bacha, treba prípojku. Ale skamarátil som sa hneď s Nemcom, ten mi dal vlastne jeho ženuška, mi doniesla ľadové pivo, ešte povedal, že nemecké. Ty vole, to je jak matonka po tom dni. Dole mám more, kde sa pôjdem hodiť. A inak, mimochodom, ak uvidíš zábery, že som išiel do Špáru, tak to už som akože bol, aby si si náhodou nemyslel, že to už som bol. Mám tu dokonca aj vodu, čiže si aj načapujem na cestu. No a mám tu elektriku. Môžem si skúpiť adaptér, možno to pôjdem hore 200 metrov po ľavej strane, ak náhodou dojdeš bez adaptéru. Je a prichádzajú ďalší motorkári, takže dneska bude zábava. A je obchod, kde si vieš ten adaptér kúpiť, alebo keď máš hubu jak bulhár, sa skamarátiš hneď s prvým
a ja si to budem nabíjať u neho. A ešte mu vyslopem všetky zásoby. Nevyslopem. Rýchla aktualizácia. Som v tomto kempe, ktorý je síce nádherný, ale aj za všetky prachy. A zabíjate kolíky do šutru je katastrofa, lebo Chorvátsko je jeden veľký šuter. Je to tu síce nádherné, ale cálo je za to raketu. Keď budeš vyberať destináciu k tomu svojmu slovenskému moru, tak choď trošku ďalej, pochlap sa a choď do Bulharska. Piesočné pláže o 95% lacnejšie ceny aj v tej turistickej zóne pre teba. Aj keď Bulharsko není hamburger, kečup a zlaté piesky. Každopádne stávať stán na kameni je katastrofa, kámo. Ani to pivo mi nepomáha. Hladný som, nervózny som a zahentelové. Zahentelové by mi mali postaviť ten stan oni. Prvý a posledný krát. Už len Bulharsko. A ne, je to tu krásne. Je to tu nádherné. Ale ten šuter, kurva, nadspal by som to niekomu do prdele. Toto je najkrajší pocit po celom dni. A idem uloviť nejakého žraloka, aby sme mali čo grilovať. Pome. Posraný šuter všade. Vždycky si vyberaj destináciu, kde je piesok, čo viete. Však, ak by to malo byť nejaký ranking, tak vždycky, kde je piesok, tak to je plus 3 hviezdy, čo viete. Shooter, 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 platíš raketu, shooter, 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 bujina, shooter. Krásne to tu je, ale za ten shooter... Mimochodom, keď sa ma niekto pýtal na tú výbavu, že akú profesionálnu nosím, keď jazdím také krajiny, tak mám dzur medzi nohami. A čo? A čo? Keby toto bolo to najhoršie v živote. Život je krásny. Takže vidíš, dá sa jazdiť aj s dzurom medzi nohami. A niekedy sa to hodí. Toto cením. Tu si môžeš umyť na lenže veci. A to aj urobím. Toto je na veci. Toto je na riad. Aj v Slovensku. Je to 5-hviezdičkový kemp. Veď sa pozri, môže si aj prenajať takéto nádherné bungalovy a stráviť tú dovolenku. Určite lepšie ak zabíjať stan do šutu. Ale ak si zoberieš krížový stan, to znamená, že tie paličky idú do X-ka, tak to nemáš problém, lebo tie dve strany to tlačia a tým pádom to nemôžeš do toho zabiť. Ale keď zoberieš kuželovity, ktorý je lepší v miliónoch prípadov, ale rovno ne, keď ideš ležať na kameň do ryti, tak je to tak. Zober si bungalov. Ale je to ako nádherné, veď sa pozri, to je oáza. Ja mám číslo 203, ono to funguje takým spôsobom, že dole máš čísla, tebe ukážu na mape, kde si môžeš vybrať stanové miesto. No je toto veľce solidné. A... Prečo. No a ty tam potom prídeš, povieš to stanové číslo, oni dajú takú cedulku, ktorú som pochopiteľne zabudol na ten stan. Ten si tam obesíš, na stanoch väčšinou na to máš taký úchyt. No a dostaneš kartičku a dovidenia. A dajú ti aj Wi-Fi, no aj neviem čo, to je jasné. Ale ne, prišiel si k moru na to, aby si čo mal do telefónu snadné. Takže dokonca aj bazény. Takže OK, vstúpame dole, západajem 007, říkal som, že mám talent. Inak, vidíme sa vo tú aréne, na Hektora. Kámo, tu bude raketa. Neviem sa toho dočkať. Počúvam ho od prvého CDčka. To je král, kámo. A to bude udalosť v tej vo tú aréne. Fakt, už sa neviem dočkať. Vybuchne to tam. Ako ja dúfam, že on tam dá zo seba maximum. Ty kokos, dobre, ešte tu aj bazén. Ale úprimne, kto by išiel do chlorovej vody? Tu máš hocikde aj doma na záhrade. Nejaké sa nám mala. Na zajímavé more. Dobrého motorka je tá, že je opalený vždycky na krku najviac a do ksichtu. A na rukách, okej, okay, maybe. Ale inak ne.
dobrého motorkára. Tých blbých tí sú opravený viac, lebo tí nejazdia z výstrojov. Určite ti odporúčam jazdiť z výstrojov, ale ten pás je nejako že dlhý. OK. To je stále ten kemp mimochodom. On pokračuje až dole. Tam vidím aj loď. Yeah. More kámo. Napríklad ten dvojsekundový, to len potiahneš a máš to hore, ale jazdí na ľahko, lebo ten stane dosť nespratný. OK, ideme dole. Na začiatku mesiaca som si hovoril, že chcem dve odlišné moria zažiť tento mesiac. Toto je číslo 1. Zbožujem tú vôňu mora. Ten jód. Pozrite tú krásnu farbu. Stálo to za to. Mimochodom, ja mám najradšej Čierne more, ne kvôli tomu, že ho má Bulharsko, lebo ho má aj Rumunsko, aj Ukrajina, aj Turecko, aj Rusko. Každopádne pomer slanosti je tam skvelý, tam ťa nešipú tak oči, nemáš tam medúzy, tie, ktoré by prhlili, a hlavne tam je piesok. A dokonca je tam jeden malý žralok, ale je strašne ďaleko. A toho nakopuje úplne každý do prdele, je hlboko ďaleko, je malý a každý nakopuje do prdele. Takže ideme do vody, není čo. Ak by si sa chcel opýtať, aká je voda, tak mokrá, brácho. Bacha, žralok. Bulharský. Ešte ryby? Poďme ich chytiť. Nechytil, ale... Ono všetko je o trpezlivosti. Tu mimochodom krásne pobrežie. Za rohom je rybárska reštaurácia. To pobrežie sa vlastne ťahá. A za roh vlastne až do nekonečna. Ale ten výhľad je nádherný. Keď už tu nejsi, aby sa nepovedal, že Bulhár není srdcáš, tak ti sprostredkujem kúpanie sa v mori. Náhodou je to pekné. Chápem, za čo si pýtajú telové. Tu je pre decka, tu je pre malého kozla a tu je pre dospelých. Na tie prachy, kde by som tam neuliezol. Čakám, dokým tam pôjdem, aké decko mu budem hádzať tú vodu na hlavu. Výhľad je úplne. Dokonca aj kachničky a čajky si to myslia. Ten deň zase nedopadol až tak zle. Čaká ma ešte špár, vlastne už som tam bol. A... Ukážem ti jedno kúzlo. Ťažký život je to motorkára, novinára, medzinárodného. Ťažký, beža, beži. A vidím to na veľmi krásny, interaktívny večer, plný grilu a dobrých nápojov.
O to skorej, že rovne dneska vyšiel s Myškom, Myšom Jariabkom, diel, predposledný, akože posledný s Myšom, ale ešte jeden je na ceste. A už na dlhú dobu, veľmi dlhú dobu, koniec rozhovormi. Chcel som dať niečo komunite, to sa mi podarilo. Mám tam legendárne rozhovory, s Myšom bol prvý, ktorý kedy dal. Takže to prvenstvo už mi nikto nikdy nezobere. A toho človeka si moc vážim, aj celú jeho rodinu. Sú moji kamaráti, mám ich moc rád. To isté platilo Igorovi. Najlepší rozhovor, a to hovorím z jeho slov, ktorý kedy mal, lebo to nebolo hrané. A nemu veľmi pekne ďakujem, že za mňa dobehol do Bešeňovej. A urobili sme tam legendárny počin, ktorý už navždy si zapamätám. Je to môj vzor. A ne, že by som mal ambíciu prejsť celú planetu, ale ten človek má obrovské srdce a moc si ho vážim. A nehovoriac o tom, čo dokázal, to bude taký rešpekt, že klobúk dole je málo. Takže tak. A to sa oplatí si uvariť, vieš čo? Aj na cestovi nemá chuť. Uvidíme. No ja mám ešte problém hovoriť do kamery. Kde som bol vychovovaný v anonymite. A ono sa môže zdať, že som veselý. Áno, s priateľmi. Ale inak súkromie je pre mňa nadovšetko. Lepšie prispôsobená na to, čo chcem spraviť. To je cestopis, aby som ti ukázal pravý Balkán. To srdce, tú energiu, to všetko. Ešte budeš čume na to. A ne na to, nemyslel som to tak, aby som povedal, ja ti to ukážem, a ty by si to nevidel. Práve naopak. Chcem ti ukázať to, čo máš vyhľadať. To, za čo sa oplatí tam chodiť, lebo Balkán je posledná exotická a srdcová destinácia v Európe. Využi to. Časti uteká, každý deň je jedna mínus. Balkán, kámo. Balkán. Událosť dňa je tá, zapresňujem čisté ponožky. To, jak som písal v tom skvelom článku, ako necestovať, že sa nemusíš baliť ak na koniec sveta, tak ja si vlastne vždycky kúpujem 5 párov. Tým pádom 5 dní máš vystarané. Už keď je štvrtý a panikáriš, tak ich vyčistíš a ideš ďalej. Váži to nič. A keby aj ne, aj keby si išiel s dvomi, tak nejdeš do džungle. Ale tá najväčšia, čiže si to môžeš kúpiť úplne všade, ale tá najväčšia udalosť je úplne, že oslava. Že pozri, v životnej forme, prvá liga. Ja normálne idem do tenisiek, tyjo, vieš si predstaviť tú úľavu. Ideme späť niečo dobrého nájsť. Celý deň som jedol, áno, správne, od tej reštaurácie. Ešte stále ne, ale ti hovorím, ja som trénovaný. Je lepšie nejesť, ako jesť. A sa prejesť. Takže ideme na to. Takže ja ráno sa pôjdem ešte okúpať. A teraz som v Špári. Tak už si to robím pohodličko. To musí byť, nezabere to miesto, ale robí tu veľkú službu aj ostatným. My skasírujem ešte večer, ale Nemec hneď pochopil, čo na mňa platí. Dokonca 100 km pred Zagrebom som si kúpil tieto dve žemle a paradajku, ktorú som včera mal v šaláte. A bolo mi to ľúto vyhodiť, tak som si ich dneska zobral, no ale v tom teple a v tom všetkom. To vypadá, aké by to ešte jedol Tito. Pre tých mladších, čo nevidia, kde je Tito, tak študieren. Normálne neverím, že som sa už dočkal. Dneska budú cestoviny s cibulou, to vytoningujem, z chili. A ešte budú aj fazule na spôsob Bada Spencera. Veľmi štiplavé. Lebo když sa rozlobíme, budeme zlí. Máme tu ráno, nádherné ráno. Dobre som sa vyspal, aj keď zas trošku málo, ale oveľa lepšie než v hlavnom meste. Chcem ti dať taký jeden tip, keď si na juhu, keď si v krajinách, kde je fakt hit, už som ti vysvetloval, kde si máš dať stan, to ti ušetrí nejaký čas. Čas na spánok, alebo čas na zabalenie stanu. Urob to hneď, ako náhle staneš.
Ani si nešpecoviť, jak si chcem urobiť kafe, jak sa chcem najesť. Ale neurobím to skôr, dokým neurobím stan. Prečo? Lebo už o pár minút to budú také pekla, že keď to budeš robiť v tých 30-kách v tieni, tak tu aj skapeš pri tom stane. Takže to urob ako prvé. Potom následne úplne všetko ostatné. Stačí ho zbaliť do tej tašky, nemusíš to všetko nadspávať na motorku. Ešte ti chcem ukázať daň za ten šúter. To vypadá tak, keď sa snažíš praziť kameň, úplne nové kolíky a tieto sú neskutočné, sú úplne tenké. Doma to vyklepem, ale vyberi si destinácie s pieskom. Inak je tu topka, milujem Chorvátsko, ale ten šúter, ty vole, to je na zaplakanie, na offroad, pecka. Na stanovanie a pláž a vstup do mora a všetkého spoločného s tým. Katastrofa. Jeden z mojou stoličkou, lebo sa chcem opäť a som sám, takže není problém to zbaliť. Ešte som uvažoval, ešte mám takú tú trojnožku rybárskú. Ale chcem ti ukázať jednu vec. Urobiť reklamu AliExpressu. Za nejaké 3-4 eur si môžeš kúpiť toto. Je to fakt miniatúrne, stačíš to aj do vačku, ale hlavne sa to krásne schová v kufroch alebo v brašňách a nám o priestor jednoznačne ide a je to najvyťaženejšia stolička z celého môjho tripu. Jasné, že keď prídem sem, si toto dám a používam to dokonca ešte aj ako stolík alebo si na to vykladám nohy. Každopádne sleduj. A má stoličku. Utoží to cez 100 kg. Je to overené, je to srandovné, je to malé. Vypadám, ako hightower na tom, ale hoci kde zastavím, za 2 sekundy mám stoličku. A dokonca sa na tom aj príjemne sedí, dokonca lepšie ako na tej trojnožke. A hneď som si pochopiteľne kúpil dve, čiže môžem nosiť dve. A vedel, aj keby som túto nemal, na budúce si ju asi ani nezoberiem, tak pôjdem s týmto. Ako to používam ako stol? Sem som si dal tablet, alebo čo chceš, aj televízor. A môžeš na to naspať proste 100 kg. Takže tak. Kup si to. Urobí ti to snúdu. Koho mi to tak pripomína? A spoznal som tam fantastických ľudí a dobre som sa okúpal. Ráno, ježišmária, zaplával som si perfektne. No a je čas sa s týmto rozlúčiť. A myslím si, že dneska toho ani veľa nenatočím, lebo už je toho aj tak veľa. A budem si užívať jazdu. A ešte si idem zaplávať moru, lebo je tu jedno krásne miesto, kde si určite skočím ešte do mora zaplávať a dám z Bohom moru. Aspoň na pár dní, lebo to ďalšie už čaká. Medzi tými kamenistými plotmi a domami je pecka. Mám to strašne rád, sa takto túla. Nemám pochopiteľne navigáciu, len si jazdím, užívam si to maximálne. Jak to hovorí ten imbecil? Cítim sa dobre, ja si to užívam. Ty vole. V civilizovanej krajine by ho nezamestnali ani na vrátnika, lebo aj to by posral ten imbecil. V talianských mestečkách a dedinkách sú takéto uličky, kde sa tlačíš, kde sa ten stojí. Kde sa tlačíte s tými autami a tak ďalej, len tam sa jazdí oveľa šialenejšie. Ja to mám veľmi rád sa takto pretlkať a pozerať, ak tí ľudia žijú. A teda nežije sa im zle. Vidíš, ty sa naháňa za Mercedesom a za neviem čím. Nebolo by ti lepšie takto si ráno pred prácou dať kafe. No vidíš, aký vysmátý sú tu. Á, pláža. Ajde. Aj obchodí, tu by si nakupoval, pretože si to nikto nevyleze. OK, pozri, krásne. Mne by zase pripomínalo Grécko, bielomodrý. No nič, z hora som videl, á, pláže tam, doľava, doprava, doprava, koľko je tých pláží? Z hora som videl, dole taký ako ostrov, asi hovorím, ježišmaria, tam musí byť pekne. Však idem. Rozumieš?
Vždy, keď nejde si, vyser sa na čas, vyser sa na destinácie. Keď ťa niečo zaujme, určite za tým chod. Možno neobjavíš nič, ale už to túlanie je super, aspoň ja to mám veľmi rád. Pláž Trstená, pláž Havčice. Vidím moje, idem na Havčice. Také uličky krásne. Niekomu sa žije. Ale krásne na Balkáne, že tu nikoho neočaríš tým, čo si údajne o sebe myslíš, alebo autom, alebo tvojim bankovým účtom. A tu by prichádza veľké vytriezvenie pre tých, čo si myslia opak a prídu sem so zbihnutým nosom, tak veľce rýchlo im títo ľudia pripomenú, že chodia na hajzel takisto. A keď sa ich opýtajú na veci, ktoré v živote fakt majú hodnotu, ako rodina, priateľstvo a tak ďalej, tak tí ľudia majú veľmi rýchlo vytriezvenie z toho, v akej bubline žijú. Neviem, prečo to tak je, hlavne na Slovensku, že tí ľudia sú, pozerajú len na seba, naháňajú materiálne veci a statky, aké by si ich niekde zobrali do budúcnosti, miesto toho, aby si užívali život, prekonávali svoje strachy, lebo tých je vo veľa prípadoch je tak senzitívna doba do prdele, že aj cestovateľia sa boja vody. To je ako, to som ešte nezažil. Ale zase je to super pre ľudí, ak som ja, že potom vyčnievajú. Ale u mňa tá jedinečnosť je v tej krvi. To proste ten Balkán do mňa nedostane. A mne je strašne sympatické títo ľudia, jak tu sedia. Jak majú to málo, hen ten stále tam stojí do prdele. Že majú to málo, ale sú spolu a tešia sa z toho a riešia veci, na ktorými ty by si ich zaplatil. A bolo by vybavené. Pre nich je to bytostná vec, aj charakterná. A akú slovo priateľstvo, lebo priateľ má strašný význam. Tam, kde žijeme, mi nestačí jedna blbá správa na Instagrame, na Facebooku a človek je urazený a ľudia sa nebavia, kamaráti sa nepoznajú, hádajú sa za prachy. Tuto to tak není. Tuto, keď na to príde, tak si dajú po hube, ale to kamarátstvo je na rozšetko. Vieš. Poď na Balkán. Jak by povedal Pellegrini, tu sa žije pravý život, len tam sa nežije pravý život. Sleduj. Tým túlaním si vždycky odmenený niečím krásnym a čaká ma dole pláž, čaká ma skočenie šipky do mora, len tam sa ide ale na pešicu a ja chcem ísť motorkou pochopiteľne až dole, čiže treba hľadať spôsob klesať, že je to dobrá správa čo sa týka mora a ti hovorím, to túlanie ťa vždycky, ale vždycky ťa odmení. Len teraz si vybrať, kam? Tým, že celá krajina mi patrí a je len pre mňa, iba ja rozhodujem o tom, že pôjdem sa kúpať, alebo kam pôjdem. Ak toto není sloboda, kámo, tak už potom fakt neviem. Sleduj to, ty vole. Kde parkuje tvoja motorka dneska, Bráško? Gledaj. Kaková krásota. Keď som náhodou prskal trošku na to Chorvátsko, tak ja som to nemyslel zle. Ja Chorvátsko milujem. Nádherné sú tie pláže a tých nespočet ostrovov, ktoré Chorvátsko ponúka. Vtedy som peskal len kvôli tomu stanu, tak vieš, Balkán, temperament, to nezastavíš. Každopádne, pozri sa na to. Nádhera. Určite navštívte Chorvátsko. A ak nejsi poserotka, čím ďalej pôjdeš, o to väčšia bomba to bude. Ale aj keď príde sem, čo človeku chýba? Nič.
Ja, ale nemá problema. Katrin má žraky, ale nemá problema. Nemá problema, tak balkon. Ja, balkon, nemá problema. I meet Leila from Slovenia. How much kilometer you have? 2,000. Oh, well, well, well. And what is your bike? My bike is Yamaha Fazer 600. Oh, bravo. This is a legendary and beautiful bike. It is. And why you start be a rider? It was because of my dad. He was a big motorcycle. Yes, he had many motorcycles. He bravo. Broke many motorcycles. Oh, bravo, yeah. And it was my wish from here. Okay. Since I was a kid, I was I started on quads. Then when I was 11, I rode my first Husqvarna. Okay, bravo. CR 125. Mm-hmm. Slow start. Yes, yeah. Well, but every starting with something counts. Yes, and then Yamaha 200. Okay. And now it's this one. Not yeah. This is have. Yes, but in yeah. time we will get to bigger ones. And why you choosing Croatia? Why you not in Triglav National Park? Because it's warm. Because it's time to go swimming. Yes, of course. For this reason, I'm also yes. still here. That's why we're here. Okay. Thank you very much, and I wish you. Happy trip, happy journey, happy holiday, and 2 million kilometers more. Thank you. and say something hello for Slovakian or Czechia people or something. Say with Slovenia something with Rakia something. Jokes something. No, pozdravi Slovenia, prid takaj do nas. Ah, bravo, bravo, hvala, hvala. Bolo mi obrovským potešením pokecať a stretnúť Leilu a s ňou som kecal asi hodinu a pol. Teraz už idem do mora a umelý je otec, má ho tu vzadu vytetovaného a tú šatku, ktorú mala, tak tu mala po ňom, tiež bol jazdec, tiež bol motorkár, takže pokračuje v jeho stopách. Každopádne bol mi cťou a dal mi veľa tipov na Slovinsko, keďže odtiaľ pochádza. No a pozri sa za mňou, už ide aj Fero. Ideme sa kúpať do tohoto raja. Plavky vždy po ruke, aby si zastal hoci kde, zahodil boty a išiel si užiť život. Posledné rozlúčenie s morom, teda stojí to za to. Až na ten blbý šúter, ale pozeraj tú farbu, nejaký karibík. To je život. Najkrajšia motorka na svete a pred tebou more. Sice to parkovisko je platené, ale tým, že som intermedzinárodný galaktický novinár, tak ja to mám zadarmíko. Oplatí sa byť intermedzinárodný galaktický novinár. Strašne dobre osviežený, okúpaný. Teraz idem tuto do reštiky skočiť na čerstvú rybu. A tým, že ste mi sympatickí, tak vám dám ešte posledné video. Úplne posledné. Tak si to užite. Díky, že ste tu boli. Čau. Môj trip si videl, dúfam, že sa ti ľúbil. Ja som myslel, že nebudem nič vysvetľovať a ono stále sú tam nejaké rady, niečo. Dúfam, že sa ti to ľúbilo a s kým sa tu na budúce uvidím. Ty blázen, to sú zakruty! S týmto výhľadom je tu veľká šanca, že sa tu vysypeš a z toho titulu ne, že by si to nezvládol, možno ty ne, ale kvôli tomu, že
ty sa zapozeráš na tú nádheru a ty zabudneš a zrazu, takže musíš točiť. Nádhera. Myslíš, že som zabudol na to, keď som hovoril na začiatku, že stane sa niečo, čo bude veľký dôvod na oslavu a teda ja sa strašne teším. Je to tu, dámy a páni, má to presne 20 litrov, je to 2 týždne po tom, čo to mám rok, je tu 17 krajín, z toho 14 rekord za 8 dní bez diaľnic. Tých 17 krajín, veľa z nich bolo nespočet, pochopiteľne len 7 krát bolo v roku 2023 Slovinsko. Už v januári 2024 už sme v Slovinsku boli, už teraz je to asi to číslo 3 alebo 4 krát. Rakúsko 12 bambiliónov krát, čo sa týka Alp, Česka a podobne. 20 tisíc kilometrov, dámy a páni, má Jespa. V prvom kole sa chcem tej motorke poďakovať za každý jeden centimetr cesty, za tých milión zážitkov, za to, že ma nikde nenechala. Zažili sme minus 11, je rekord, Jespa a ja, minus 11 a zároveň 48 stupňov v tieni. Tá motorka dostávala tak zabrať, tá motorka išla vo všetkých možných prírodných podmienkach, či už to bol sneh, normálne krupy, poladovica, jazdili sme vedľa metra pol veľkého snehu v Alpách, či už to bolo strašné teplo, dažde, či už to bol offroad, či už to bol terén, či už to bolo ohromné cestovanie po Európe. Tá motorka je krásnym nástupcom a úplne nová dimenzia od značky Suzuki. Jak sa hovorí, že japonské motorky sú, sa nekazia, alebo že sú spoľahlivé, toto je živý dôkaz. 20 tisíc krásnych kilometrov popri práci, bacha, popri práci. Kebyže mám viac času, je ich oveľa viac. Na Hornete som dal za rok a pol 56. Každopádne, nejde o kvantitu, ale o kvalitu kilometrov. To si zapamätaj. Práve preto som si ho vybral, lebo jazdím extrém a tá motorka ďaleko prevyšuje moje požiadavky a potreby. Tá motorka je fakt skvelá. Na konte je nula chyb. Nula. Lebo je úplne jedno v matematike, jak ten príklad počítaš, či je zľava, či zprava, či zhora, či zdola. Dôležitý je vždycky správny výsledok. Nula. 20 tisíc kilometrov, 1 rok jazdenia, 17 krajín, 14 krajín za 8 dní bez diaľnic, on-road, off-road, celoročné jazdenie, nula chyb. Veľmi pekne ďakujem za každý centimetr cesty, veľmi pekne ďakujem za každý úsmev, ktorý som mal v helme. Ďakujem, že si ma nikde nenechala, ďakujem, že si mi vždycky všetko odviezla. Ono totiž to, ona má dve mená, aby to nebolo pre niekoho metúce, to je Jespa v teréne a Baby Jane, Rod Stewart, na ceste. Ten podvozok, ten motor, parádne. Nelen, že sa síce nič nestalo, a keby sa aj stalo, je na to 4 roky záruky. Urob si úsudok sám, ale za mňa, pre mňa, na to, čo ja robím, a podľa všetkého ty to nerobíš, je to pre mňa najlepšia motorka na svete. Aj najkrajšia. Tebe prajem šťastné kilometre, nech si takisto spokojný s tvojou motorkou, keby si náhodou nad týmto uvažoval. Ja som ten najlepší tester na celej planete a ti garantujem, že neobanuješ. To je celé. Stačila ti 20? Však jasné, že ne. Popojedem, ideme ďalej. Si si myslel, že príde nový rok a že spomalíme tempo? V žiadnom prípade. 28. január a my sme v mojom milovanom Slovinsku. Veľkým paradoxom je, že presne pred rokom som tú motorku zabiehal na legendárnom Caltechu v Alpách, kde inde dostávala na nakladačku, lebo som jej hovoril, že baby, bude to tanec. Musel som si ju vycvičiť, aby vedela, s kým mať toto dočinenie, aby bola bojaschopná, aby vedela, že prejde aj peklom, a to teda prejde. A dneska presne po roku, keď je tam 20, sme skončili na maďarskej T-ceste, kde utekáme pred burkou, ale vypadá to tak, že sa vyčasuje, čo je skvelé. Každopádne zabiehaj poctivo svoju motorku. Rob dlhé trasy, aby ten motor bol na to pripravený. To máš jak s autami. Keď máš dve tie isté škodovky a do jednej sadneš a jedna ide a druhá letí. To je presne o tom. Dnes to pozná tú motorku a je ikonická v Československu. Pol Československa ju pozná.
Každopádne, není to žiadny môj pracovný nástroj, je to moja láska, najväčšia na svete, najkrajšia. Milujem tú motorku a pokračujeme ďalej. Nej som ani v Anglicku, ani v Škótsku a napriek tomu v Maďarsku môžeš nájsť takéto nádherné pamiatky. Maďarsko je takýmito bazilikami úplne posiaté. Musel som povymazovať strašne veľa klipov, lebo ja som zaplnil 256 giga, lebo som natáčal proste 2 hodiny, ak jazdím. Každopádne, Chorvátsko som zase prešiel nazad, to som nenatáčal, lebo to by bolo duplicitné. Som v Maďarsku, prechádzam Maďarskom, pochopiteľne mimo diaľnic, ale predovšetkým skočilo nám 20 tisíc, už je 20 tisíc plus, ďalšie video až pri 100 tisíc. Dúfam, že sa ti páčil ten trip. Maj sa krásne. Ja smerujem ďalej, do budúcnosti. Aspoň vidíš, čo sa dá stihnúť za pár dní a to všetky tie 99% zážitkov nejsú natočené. O, práve tam blesklo, teraz počúvaj ten hrom. Jaspa upalujeme, OK? Už nebudem čakať na hrom, každopádne letíme. Nad dažďom a nad hromom sa dá zvíťaziť, nad bleskom nikdy. Čau! A sa vždycky rozlúčim, toto je úplný bonus a potom vždycky ešte niečo nahrám. Chcem ti len ukázať hentú búrku, ja som to musel celé obehnúť, tam boli blesky, tam aj mi už pršalo, ty, ja som išiel ako toho, také bomby jak blázen. Počkaj, ak je tá primitívna prúpovidka, čo sa koluje internetom, čo si tí motorkári rozprávajú, že nechod tak rýchle, jak chodí tvoj anjel. To hovoria všetci tí, ktorí nemajú techniku jazdy a sa rozsekajú a potom sa vyhovárajú na anjela. Vieš čo, pre všetkých týchto pomalších tiež mám prúpovidku, tiež mám citát. Dúfam, že si to niekto vytetuje, že je lepšie byť vždycky bohatý a zdravý, ako chudobný a choj. Čaute. Stále ma ten čierny zmrd nechytil, ale už sú to sekundy, už ma aj pršalo. Chcem ti ale ukázať a rozlúčiť sa s týmto tripom, ktorý bol pôvodne len do Zagrebu, s týmto nádherným západom slnka, tak si ho uži a som rád, že si sa pozeral. Čau. Nezabudni dať odber a výraz, kamaráde. Všetko, čo ťa čaká a stretne, bude vždycky za odmenu. Jeden.